Som Michal Trubán a toto je môj podcast. Užívajte. Dnes tu máme ďalšieho špeciálneho hostia, profesionálneho anarchistu. Jednoho z ľudí, ktorý keď vznikala slovenská startupová scéna pred dlhými rokmi sa motal okolo a založil taký startup, ktorý si možno málo kto bude pamätať a volal sa FOAF. To robilo tak prepojenia nad obchodným registrom. Ukazoval to mapu, že kto s kým vlastní firmu a potom tu ten foaf Jano predal. Niekomu, kto nechcel, aby tie prepojenia bolo vidno. Ale teraz je taký pokračovateľ možno Finstat toho a zároveň spoluzakladateľ Slovensko Digital. A je to jeden z top freelancerov na svete, ktorý patrí do 3% freelancerov na svete. A budeme sa baviť o takých si dvoch, troch témach veľkých. Prvá je celý ten freelancing, ako sa stať vôbec najlepším alebo jedným z najlepších freelancerov na svete, ako to funguje, ako to zarába. Budeme sa baviť o jeho obľúbenej téme a to je blockchain a bitcoin, celé kryptomeny, na to som si ho tu vlastne zavolal. A potom sa trošku pobavíme aj o tom, ako je to fungovať a žiť a robiť v neziskovke a o tom, ako vyzerá, ako by sa dalo ešte zlepšiť Slovensko, slovenské IT alebo aj, a cez to vlastne aj slovenský štát. Takže vítaj, Jano. Čau, čau, Mišo. Som veľmi rád, že, že si prijal pozvanie, aj že ťa správna rada Slovensko Digital pustila do tejto relácie. Poďme sa pobaviť o tom freelancingu. Ty ho vlastne robíš cez taký portál, ktorý sa volá TopTal, ktorý sa chváli tým, že tam robí iba top 3% talentu alebo najlepších najlepších freelancerov. Ja si pamätám dávno, ty už to aj dlhé roky robíš, ty si kedy si dával aj také statusy a návody, ako sa tam dostať. Ak podľa mňa freelancing už je aj celkom bežná vec na Slovensku, ale bude to stále viac a viac rozšírená forma. Ja aj keď firmy rôzne konzultujem, oni nedokážu nahajrovať kóderov alebo niečo podobné, tak im odporúčam, aby si niektoré časti, ktoré nie sú core pre nich, si najali na to freelancerov a do budúcna to podľa mňa bude už taká, že totálna norma, že oveľa menej zamestnancov bude a oveľa viac freelancerov. Ale skús povedať o tejto zaujímavej veci, lebo nie je to taký bežný freelancing, aspoň jak to, jak to ja vnímam, tak skús povedať, že ako to jednak funguje celý ten top, ale jak si sa k tomu dostal a koľko na tom zarábaš. Jasné, OK, OK. Koľko na tom zarábam, nemôžem povedať, lebo by som porušil normálne, že zmluvu, kde sú hnusné pokuty, ale teda zarába to výrazne viac ako e, moja robota v Slovensko Digital. Čiže e, čo sledujem, tak akože dá sa tam zarobiť normálne, že slušne tak, e, jak keby si túto robil, ja neviem, že freelancera vo Viedni možno ešte viac, lebo robíš pre nejaké zahraničné firmy. Ja napríklad robím pre, pre firmu CES Toptal v San Francisco priamo, o nich sídlia teda teraz ich kúpila iná firma, ktorá je v Santa Barbara, čiže a to je už taká, že akože oni majú huby kade tade. Ale jak som sa k tomu dostal, tak uh, v princípe ja som ako keby freelancoval skoro celý život, aj keď som ani nevedel, že sa to tak volá, lebo ja som si robotu vlastne naposledy som si hľadal robotu asi keď som bol študent a vtedy som robil v Tempeste, ešte som nevedel, čo to znamená. A tam som robil, ešte to dokonca ani nebol Tempest, to bol nejaký komputel a oni robili stránky pre všelijaké, že Eurotel a, a nejaké, tak túto myslím, že nejakú knižnicu alebo tak. Čiže také pološtátne veci, aj komerčné veľké, ale klasická PHP krajina to bola. A potom vlastne si ma najímali ľudia len tak, akože keď riešili nejaké malé veci a ja som si vyberal, že čo ma bavilo. Čiže a niekedy som to robil zadarmo, niekedy som si nejaké peniaze vypýtal. A, a potom vlastne som robil v synopsi, to bolo po škole, kde som bol vlastne prvýkrát reálne zamestnaný. A aj preto, že už som teda akože sa posunul zo študentských čias, kedy si ráno kúsneš do jablčka a ideš, že? <laughs> Čiže už som akože, myslím, že už som mal aj deti, keď som bol v synopsi. Jedno, myslím. Ak si to dobre pamätám, neviem, už sa mi to zlieva tieto roky, už som starý chrán, vieš, čiže, čiže už sa mi Práve to starý... preto si môžeš vymýšľať, vieš. Aj, že? Ale teda, ak si to pamätám správne, tak už som mal deti, mal som nejaké závisky, už som aj byt si chcel kúpiť, tak už som musel mať aj akože seriózne zamestnanie, tak som išiel do startupu, kde som robil to, čo ma bavilo, to, čo som vlastne študoval aj na škole, nejaké odporúčacie algoritmy, nejaký machine learning a tak ďalej, veci okolo toho, srču. S Turekom, vlastne on to tam riadil vtedy a e, potom vlastne sme založili Slovensko Digital, čo ma prvý rok živilo, lebo veď to si ty na, na, narejzoval cez 15 kamarátov, že nás to normálne full time zaplatilo, čo teda bolo super, ale dlhodobo sa to proste nedalo, tak e, som prešiel potom na part time a potom si povedal, že OK, že tak keď Slovensko Digital chcem robiť, tak musím akože seriózne zarábať inde, a zároveň potrebujem akože extrémnu voľnosť v tom, že kedy čo budem robiť, tak uh, takýto akože freelancing mi prišiel úplne, že najlepšia cesta, no tak už ani neviem, kde som to ptal, našiel, ale uh, teda oni sa chvália tým, že sú tam 3%, ale to je také, že, že oni zoberú 3% uchádzačov, že im sa podľa mňa, že kto hlási a oni majú dosť drsné akože tie, tie, uh, tie vstupné testy, nie preto, že, že podľa mňa, že by tam boli takí super kvalitní ľudia, ale tie vstupné testy, tým, že sa im tak veľa ľudí hlásí, tak musia urobiť také tie klasické programátorské, tie také hnusné úlohy, vieš, tie také algoritmické, čo podľa mňa komercii akože nepotrebuješ, že je dobre vedieť, akože, že to existuje, ale pokiaľ nerobíš Google nejaké úplne že brutálne veci, tak to sa s tým vlastne nestretneš. To som sa chcel spýtať, že na chvíľu seba toto zastane, lebo to aj mňa zaujalo, keď si to kedy si postoval, že keď som nerozmýšľal som síce, že by som vypadal tú prihlášku, ale vždy ťa to tak láka, že či by si prešiel tým testom, ja asi nie, ale čo, čo, čo znamená, že to bolo hnusné? že aké to bolo nejak dlhé, aj si spomenul, že konkrétne algoritmické úlohy? Akože ja nemôžem konkrétne povedať, že čo sa tam robí v tom procese, ale ten štandardný proces je taký, že Najprv máš taký klasický screening text, že, kde akože uh, úplným automatom spravia úplne, že hrubý filter, že máš urobiť nejaké tri úlohy, majú na to nejaký taký portalík, kde robíš také tie klasické algoritmické úlohy typu, ja neviem, že, že už ani si nespomínam. proste že máš nejak optimalizovať na to, aby to bol rýchly algoritmus, alebo málo pamäte to proste žralo a tak ďalej. Také tie klasické matfizácké úlohy, hej. To čo... som sa chcel späť, ty si aj učil na fejke, nie? Myslím, doktoranci si bol? Či... Na, fej, na či... fejke som už neučil, tam som začal študovať, ale na fitke som ah, učil. sorry, na fitke. Hej, čiže, čiže na fitke som učil. A, a... je to taká vec, že čo by zvládli nejakí študenti z fitky? Tento prvý screening? Tak na je... fitke máš, uh, aspoň keď som tam ja bol, tak bol jeden predmet, že algoritmizácia alebo nejaké efektívne algoritmy, tak to je presne ono, hej. Či čiže, čiže že pokiaľ vieš, čo to je a rozumieš trošku tým algoritmom, čo sa kedysi brali na škole a načítaš si to, vyskúšať si to, ja neviem, že týždeň, dva dopredu, tak podľa mňa, že pr tým prvým si tom v pohodičke prejdeš. A potom je ako keby druhý test, ktorý je live, hej, kde ti dajú takýto test tiež, ale robíš ho akože pri niekom, kto tam je už akože kúka na teba, remote a potom dostaneš projekt na doma, taký už čo sa blíži akože nejakému komerčnému zadaniu. A ten robíš doma, a potom ho odprezentuješ, oni ti len asi niečo povedia, že niečo tam máš zmeniť alebo čo, aby vedeli, že či si to robil. A, a potom si tam spravíš si profil a môžeš si vyberať s jobou, hej. A ja som si tam, ja som vlastne tam už neviem, 6-7 rokov možno, mám tam ten profil, ja som sa tam vlastne hlásil presne takto, že no, že to sa nejak moc chvália, že skúsim, hej, že či sa tam dostanem. A ja som tam vlastne bol a potom ja už som bol v Slovensko Digital a ja som tam nerobil, že dva roky, ja som tam len akože mal profil, nič som nerobil. A chodilo ti, chodili ti ponuky, hej, veľa? Jasné, Počasné. jasné. Akože oni uh, aktívne ako keby, že keď si programátor, ktorý nechce robiť akože ten sales, hej, že, že predávať sa niekam a tlačiť sa niekomu, nie každý akože programátor je s tým komfortný, to sú väčšinou takí Aspoň teda v tom čase ne, to taký boli takí, takí, takí akože kockači, vieš, že nepotrebujú sa akože baviť s niekým, sailovať. Čiže, čiže uh, toto je super. Hej, že keď si takýto, že chceš si robiť akože svoju robotu programátorskú, nechceš robiť nič okolo toho, uh, tak, tak, na toto je ten TopTal super. Oni si teda akože berú seriózne fíčko za to, ale sú tam dobré projekty. Hej, že sú tam krátkodobé projekty. Ja som bol vlastne len na dvoch za tých 7 rokov v jednom som bol dva roky a v tomto druhom som už 5 rok alebo koľkatý, čiže uh, a mne to výhovuje, ja nechcem robiť taký ten klasický freelancing, že tuto mi urob stránku za 5 korún a robíš sa tam so štyrmi indami, hej, čiže to nechceš robiť, takže, takže mne toto úplne vyhovuje a tým, že je to remote a zároveň tie časové zóny sú posunuté, tak nemusím ani moc na meetingy chodiť, vieš, lebo nestíham to ale dá sa mi to vysvetliť, pozriem si to zo zaznámu, keď idem pešo domov. No, čiže, a to teraz akože som uh, tento rok začal robiť, lebo začali nahrávať meetingy, ak prišiel COVID, tak všetci pochopili, že meetingy nie sú taký dobrý nápad a začali to nahrávať, tak normálne idem zo škôlky, akože pešo niekedy domov, pustím si to do sluchátka, počúvam zrýchlené. A kým idem domov za pol hodinu, za tri štvrte, tak som nabrífovaný a už viem, čo mám robiť. Okay, super. A tebe napríklad v tej firme, keď si tam bol, neponúkali, že nejaký full-time alebo že prepnutie sa z toho topta? Lebo veľakrát, ktorí, má, aj či už majú takéto platformy, projekty, alebo robia na nej, tak sa boja práve toho, že ja im dohodím toho klienta, ale potom sa prepne po nejakom čase už priamo na nich. Takto, že, že toptal to má urobené tak, že uh, máš to priamo v zmluve, že, že môžu to urobiť, ale je tam akože fičko riadne, hej, že musia, ne, už ani neviem koľko to je, ja neviem, či to ani môžem povedať, ale. Je to akože rádovo v mesiacoch full-timeového. Čiže akože taký headhunting hey, hey. hey. Čiže môžu to urobiť, uh, keď sa im to oplatí. Samozrejme, že lámuťa, keď zistia, že si dobrý, tak ťa lámu na full-time, ťa na, na to, že pôjde napriamo, lebo vedia o nich šetriť tie zdroje, keď to je ako keby pochopiteľné úplne. Uh, aj ma tak lámali, ale ja som vždy hovoril, že pozrite sa, ja tu akože riešim Slovensko Digital, to ma baví to je niečo, kde vidím význam a toto tu mám, aby som nezomrel od hladu a aby som akože vedeli aj na dovolenku s deckami. Hej. Čiže, čiže, ja to mám tak a keby som chcel zarábať veľa peňazí, tak nerobím Slovensko digitál. Hej. Čo ťa láka na tom Slovensku digitál? No tak hlavne si myslím, že, že akože, jeden z tých hlavných problémov slovenského ITčka je v ľuďoch, Hej, že, že už sme si zažili teda čo sa stane keď, keď to robia len firmy, aj to sme videli za opisu. Už sme si zažili uh, že čo sa stane keď to robí len štát. Hej, čiže to sú také tie že teraz nie Slovensko IT myslím, ale máme tu akože firmičky v Košiciach, tu je máme nejaký IVS a sú tu na katastri nejaké výskumné ústavy máme tu uh, napríklad na shm majú it silné napríklad, ale akože niektoré veci nevedia robiť, hej, čiže potom akože vidíš, že proste tam zaspali dobu v niektorých veciach, že tam robia proste v technológiách, ktoré majú 30-40 rokov a, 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 nemá to zmysel, aby to v tom robili, hej, že, čiže, čiže myslím si, že, že proste štátne it potrebuje ako keby uh, ľudí, ktorí tam ako keby dvihnú tú latku a tým sa nechcem akože ja chváliť, lebo ja kopec veci neviem, ale ako keby mám pocit, že, že aj s tými nešťastnými libertariánmi, že v tomto súhlasím, že, že, my sa niekde podľa mňa na polce te, te, te stretávame. Že, že, ja si tiež myslím, že štát robí že strašne veľa somarín, ktoré by nemal robiť, ale pokiaľ tam necháš len dodávateľov, tak oni im tam natlačia tie somariny. Keď tam necháš len štátnych úradníkov, tak oni sú proste väčšinou uletený úplne z reality a nevedia, že vlastne čo treba a z nejakého dôvodu. Čiže a nemusí to byť ani tak efektívne, aby to robili, lebo proste majú iný core business ako, ako firmy. Čiže, čiže, myslím si, že proste potrebujeme tam takých ľudí, ktorí sú aj tam, aj tam a vedia sa na to pozrieť zvonka a povedať, že počúvate, že túto robíte hovadinu, ale zároveň povedať aj tým firmám, že počúvajte, že toto, čo tu tlačíte za somariny, že to nikto nepotrebuje. Hej, čiže myslím si, že akože tá naša rola je dôležitá, a prečo to robím ja? No e, ja vidím ten impact, hej, že, že keď si zoberiem, že čo som doteraz robil, že učil som na škole, to ma strašne bavilo, e, len to je tak zaplatené, že to sa nedá a potom tam prišiel oný kámoško ka, Kotuliak, ktorý ma odtiaľ vykotúľal a, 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 a ja by som tam samozrejme nechcel robiť teda e, s, po tom, čo sa tam stalo, a, ale stále mi akože učenie ma baví. Uh, len to nie je zaplatené, proste tak, aby som dokázal prežiť rozumne. A uh, potom som robil startupy, čo je super, lebo mňa baví rozbiehať veci, vymýšľať nové veci. Uh, aj výskum ma bavil proste vymýšľať veci. Uh, ale proste ten impact v tých štátnych veciach je mňa, že obrovský, hej? že tomu sa vie vyrovnať podľa mňa len, že keď robíš, ja neviem, že v Google alebo v takýchto akože veľkých, čo majú obrovský impact, ale akože aj s tým ide to, že proste tým, že čím väčší impact, tak tým dlhšie to trvá. to poznáš. Hej, že nedá sa ľudsknúť prstom a povedať, že už to bude super. Hej, že. Také, tak, také naivné predstavy som mal aj ja na začiatku, ale to musíš mať stále niekedy, aby si sa vôbec do niektorých vecí pustil, lebo keď reálne vieš, koľko to bude trvať, tak by si ani nešiel dobre konštruovať napríklad aj, že ľudia, ja si myslím, že to je dobrá evolučná výhoda, že ľudia sú v tomto takí optimisti a nevedia dobre odhadovať veľkosti projektov a zložitosť tých zmien, lebo vďaka tomu sa do toho púšťajú. Keby boli reálne, že racionálni, tak, uh, tak sme tu podľa mňa ešte viac kniž. Ja, ja, keď teraz, akože ja už mám aj takú akože manažerskú rolu, lebo mám už aj nejakých koderov pod sebou, akože v Slovensko Digital, a teda moja, moje hrubé odhady som sa naučil, že dám ich, že krát dva. A že to tak tesne stíhame potom vždycky. Hej? Čiže ja som v takomto režime, že tiež som veľký optimista, že koľko to bude trvať, ale už to viem zreálniť, že keď mi niekto povie, že ja to dám za deň, že vieš čo, dajme tam tri. Ja, ja si napríklad, hej pri tých koderoch, však to je celá veda, to by sme sa možno mohli pobaviť uh, aj potom, že ako odhadovať nie, takéto veci alebo tásky a možno malé, malé veľké projekty. Uh, ja to väčšinou mám tak, že uvedomujem si, že to bude veľmi nepresné a proste sa do toho pustíš a ne, nevieš povedať, že ako to bude nepresné a s čím bude väčší projekt, tak týmto asi viac a viac bude nepresnejšie a môže to aj veľmi uh, lietať a teraz fakt hovorím nielenže o programovaní, ale o firme, o začaní. Takisto ja som videl, že toľko biznis plánov, aj sám som ich robil, nikdy sú není presné a dokonca keď urobíš robíš, že krát, dva, krát, alebo dáš krát, dva, alebo krát, tri, tak už pristupuješ s takým mindsetom, keď to tvoríš k tomu, že to budeš nasobiť. A... Takže ja to proste robím tak, že ako si myslím, že to bude, ale mám o tom taký pohľad na to, že dobre, to bude úplne presné a po pár mesiacoch to budeme spresňovať, po pár mesiacoch zase spresňovať, že, že veľa ľudí chce urobiť že na začiatku nejakú špecku alebo, a to aj v biznise, aj v programovaní, a že, alebo stratégiu napísať a že to má teraz držať rok, dva, ale práve opak je, že musíš urobiť ten proces k tomu, aby ti to nejako fungovalo. Ale mám k tomu ešte, k tomu tvojmu freelancingu a tak, takú aj osobnú otázku, že vieš ty, že kde sa ti stalo v živote to, že neoptimalizuješ svoj život uh, za množstvom peňazí? Že keď si povedal, že keby som mohol zarábať, a je kopec ľudí, ktorí od rána do večera robia kvôli prachom a hypotéku a ide si a builduje si nejaký lifestyle a celé tomu to prispôsobuje. A ja to nejdem hodnotiť, že čo je lepší život, čo je horší, ale že kde sa tebe stalo a z čoho to vychádza, že ty si pravdepodobne už aj o tej vysokej škole a tak nemal takú optimalizáciu, že za peniazmi, že idem robiť, kodiť od rána do večera, aby som bol tuto bohatý. Ale zjavne ťa motivovalo aj niečo iné. Že vieš to v sebe identifikovať? Čo to bolo? No, akože nikdy som ako keby, vieš, že asi som sa mal príliš dobre podľa mňa, že, že proste nikdy, vieš, tým, že uh, som žil v Bratislave, mal som otca, čo, čo, teda mám oca, čo robil kedysi v IBM, nemali sme sa zle, uh, moja mama je umelec, uh, ktorá ešte, ešte uh, myslím, že zásociku, akože oni celkom dobre zarábali z toho, čo viem. A akože bola to dosť veľa roboty, keď napríklad nakreslila nejakú knihu, ale potom, že druhé vydanie už bolo celkom akože ľahké, to bolo na podpis a dostala relatívne dosť peňazí na tú dobu. A potom prišiel akože, prišiel, prišiel a, a, zmena režimu a vlastne všetky akože platy sa zastavili tým, akože, čo dovtedy celkom dobre fungovali ako umelci a a, a, môj otec so teda išiel do IBM a podľa mňa zarábal, že, že, dobre. Vtedy ja som bol malý chalán, som to neriešil. Som to zo pár krát počul, ani som nevedel, koľko to je peňazí, hej. Ale teda on bol nejaký zamestnanec číslo 2 alebo 3 v IBM na Slovensku, robil tam vlastne skoro celý život, hej. A predtým mal podľa mňa, že dve roboty predtým. Čiže my sme sa nemali nejak zle, že by sme akože potrebovali riešiť peniaze. A, a ja, som, ja to mám proste tak isto, hej, že proste nikdy som neriešil nejak veľmi peniaze, no akože keď sme kupovali byt, som si musel požičať samozrejme, aj keď som predal FOAF, hej, tak akože to bol dobrý štart, ale ani byt som si za to nekúpil v Bratislave, čiže, čiže uh, uh, ale teda nemusel som si zobrať hypotéku, hej, že požičal som si od svokra, požičal som si od oca a proste kúpili sme si byt a teraz myslím, že minulý rok sme to splatili, čiže už som free úplne, že wow, Hej, hej, že, že úplne som, teda ja som, ja som, to volal, že svokroteku som mal, hej, čiže to bolo akože veľmi výhodný to bol, úrok. To <laughs> či to môžeš prezrať, ale že akoľko koľko to bola a alebo tak, že aké ak ste mali tak podmienky Víš, oproti ne, hypotéke, vieš, či to nebolo nevýhodné. My sme si žiadne podmienky akože nedohodli, čiže iba to zaplať, hej, hej. Hej, že, že proste ja som vedel, že FOAV som predal za 30-35 tisíc eur vtedy, čo bol akože super štart, ale, ale, tuším, že ani, ani sme nemali, že, lebo ja som to ešte robil s Vojtekom na škole a nejak sme si to podelili, že ja som väčšiu časť dostal, on menšiu a už ani neviem, jak sme si to podelili. A už ani neviem, jak sme si to podelili, už si to nepamätám, ale bolo to, že radovo v 10 tisícov eur, čiže za to ani vtedy si si nekúpil bide, že vtedy stali by tiež okolo 100 tisíc proste. Uh, malé, čo, ktorý sme vtedy potrebovali, čiže tá bolo svoja Aha. Pohode, dobre si už si, ako politik, Aj. z toho vyšiel, uh, vyšiel dobre, ale tá pôvodná bola, že kde sa to stalo, Aha, že okay, máš, nemáš optimalizáciu na tie prachy a... No, vravím, že, že, že ja zarábam toľko, že mi to stačí, aby som bol spokojný, aby som nemusel proste sa veľmi pozerať na peniaze, na dovolenke, keď ideme na dovolenku, tak sa moc nechcem pozerať na, na peniaze, ale akože... A prečo sa ti nechce, teraz budem také provokatívne, iba otázky, aby som to trochu možno pochopil, že prečo sa ti nechce ísť, ja neviem, že do nejakého Four Seasons hotela, alebo do, ešte ja neviem, s deťmi na nejakú plavbu, alebo lietanie okolo sveta, že, vieš, že, že kde, kde sa ti deje to, že ťa väčšina ľudí je taký, že mám nejaké peniaze, mám fajn život, idem na dovolenku, som v nejakom hoteli a vidím vedľa druhý hotel, nejaký privátny butikový hotel a si poviem, že, o, že tam by som tiež rád bol, že možno tam majú niečo lepšie, krajšie izby, krajší bázen, súkromná pláž. Vieš čo, ja som v tomto tý, tým, že som o celý život bol odchovaný na tom, že proste sa chodili na stanovačky a potom som chodil na vodácky, kde sme proste spávali s kamošmi proste po proste, že hodinových hoteloch, hej, že my sme robili takú vec, to teraz môžem povedať už, ale <laughs> keď sme išli na nejaké preteky, tak my sme boli študáci, nemali sme proste prachy, a keď teda niečo nám zaplatil zväz, lebo my sme akože reprezentovali Slovensko, čiže oni nám asi pol letenky alebo celú letenku na začiatku zaplatili, ale zvyšok sme si museli zaplatiť my, hej. čiže že my sme, neviem, že šiesti alebo sedmi chalani, čo sme boli, ja neviem, že Koreji sme boli, v Južnej, tak sme došli a že ideme ešte týždeň pobehať, keď už sme tu. No a sme, sme robili takú vec, že sme proste povedali, že chalani, že tu sa za hodinu stretneme, že kto nájde najlacnejší akože bývak, tak tam pôjdeme. Až disky došiel nejaký proste chalan, čo našiel, že za tri koruny nejaký akože hotel. No a v tej Koreji, to si pamätám dodnes, že raz došiel kamože, že, že, tu máš super, že, že paradne to vyzerá, že proste tam sú mramorové plochy a že všetko, že super hotel, tak sme tam išli, sme to objednali a už keď sme vyšli v tom výťahu, tak som si ho, že počuje, že to je nejaké divné, že toto, to, to Jak sme vošli na tú chodbu, tak tam bola taká veľk, taký veľký regál s pornokazetami, hej, a došli sme do tej izby a jednak, že tam nebola žiadna postel, hej lebo oni tí korejci vlastne mali, že, že, western style a potom asian style alebo taký ten neviem nejaký style a oni spia na zemi hej, a nám nedali ani nič, my sme nemali ani karimatky nič, takže to bola najhoršia noc a ešte aké zvuky odšadial, hej. <laughs> Čiže to sa neosvedčilo, alebo potom sme proste niekedy boli tak, že sme spali len tak niekde pod nejakým pristrežkom, hej. Čiže uh, ja som zvyknutý akože na takúto spartu, Čiže a aj s deckami teraz my chodíme, že, že najlepší výlet proste pre decka, keď si zoberiem, že my ideme do stanu alebo do nejakej chaty za 5 korún a tie decka sú tam podľa mňa akože šťastnejšie ako ísť do nejakého hotela. A aj tak by som tam nebol v tom hoteli, hej, že veď keď idíš na dovolenku, tak si nechceš sadnúť k bazénu, ale chceš tam akože behať niekde. Čiže mne to nechyba vôbec, hej. A, a teda moje žene to už vôbec nechyba, ona je presne takýto outdoorový typ. Čiže Uh, my radšej pôjdeme akože na týždňovú šlapačku a všetko na chrbte a na to nepotrebuješ proste zarábať, ja neviem, že 10 tisíc eur mesečne, hej. Chápem, super, no že máš jednak takú, kebyže aj z, vých z výchovy, že presne, že ne ne nikdy si nezažil, alebo nezažil, že, nepotre že tie peniaze neboli také veľmi dôležité, aby si sa išiel kvôli nim pozabíjať a potom máš aj taký lifestyle, že tie prírodzenia lepšie bavia také tie, lacnejšie veci, ale akože jednoduchšie a to je ešte aj väčší zážitok. Takže mne sa, mne sa veľmi páči, páči takýto prístup, že, si, že to nie, nie je to proste o tých prachoch a veľa ľudí sa do nich potom domotáva. Jeden z takých najväčších, je to trošku taká asi minoritná vec, ale medzi ľuďmi, ktorí majú aj dosť peňazí, zároveň máš aj hypotéky si ich berieš reálne, lebo je to ľahké percento, akože dobré percento, dobrý úrok a sú to v zásade peniaze zadarmo a máš aj investície kade tade, hej. A jedno z takých mentálnych svičov, ktoré ja si vždy hovorím a ešte som to nedokázal urobiť, ale vždy by som to chcel urobiť a podľa toho aj hodnotím, že ako napríklad tí bohatí ľudia majú možno na uh, im je tie peniaze, je, že si z tých investícií, že zaplatíš tú hypotéku, iba by si nemal nejakú hypotéku, aby si bol voľný z toho kvázi, finančného systému, a za to, že oželieš ten rozdiel v tých úrokoch medzi tými investíciami a tou hypotékou, že, vyhodíš zo pár, neviem, desiatok, sto tisíc eur na to, aby si si kúpil slobodu, myslenie, voľno, že, si ne, že nemáš dlhy. Yeah. Iba takú princíp, ale niekomu, niekomu to robí nejaký stres, aj keď máš kopec iných peňazí a niekto to ani nevníma. A, a to je také zaujímavé vec, že to keď sa bavím s ľuďmi, že máš hypotéku, áno, že prečo si ju akože nevyplatíš, tak vidím ako tým ľuďom normálne, že im to nedáva zmysel a vôbec sa kúkajú na to, ale zároveň tam vidíš, že ak im tak oči začnú blikať, že by tam bolo, že by to bol zaujímavý experiment, že neefektívne vynaložím peniaze na to, aby som mal trošku väčšiu uh, slobodu, možno je. takú mentálnu. Akože ja som to zažil teraz, hej, že keď som vlastne, ja som mal tú svokroteku, kde ma akože netlačila žiadna banka do toho, že tam proste mesačne, ale furco mal v hlave to, že ty, kde, musím si odkladať teraz túto, akože bolo by dobre tú tisícku si odložiť mesačne a že ty vole, že to je drsné a že decka v škole chcem mať a tak ďalej. Že akože, že mám sa dobre, hej, že, že proste ja mám deti v, vlastne v súkromnej škole takej lesnej, hej, čiže není to nejaké super drahé, ale akože není to ani lacné, keď máš tri decka, hej, čiže uh, akože keď si zoberiem tak moje výdavky, tak najväčšie výdavky sú pre mňa rodinné, že, že, že jedlo, decka a myslím, že, že decka sú že na prvom mieste len ako že tá škola potom je jedlo a potom je dlho dlho nič, potom mám bývanie a potom je všetko ostatné, hej, čiže uh, a to ja si nemyslím, že žijeme nejak ako že super na, na vysokej nohe, že normálne, hej. Podľa mňa aj toto je ako keby rozdiel, že, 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 že ja si myslím, že, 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 že je istá hranica v peniazoch ktorú keď dosiahneš, tak potom už ako keby sa ti strácajú tie výhody, keď akože vieš, že, že ja, neviem, zarábaš, ja neviem, že 3 tisíc, 5 tisíc, 10 tisíc, 20 tisíc mesačne, lebo veď menéžery toľko zarábajú, tak pre mňa ten rozdiel medzi 3 a 5 tisíc je väčší ako medzi 5 a 20, hej? Že, že čo tam získaš. Lebo, lebo keď zarábaš podľa mňa, že 5 tisíc a ešte žena zarába niečo, tak to už akože podľa mňa vieš fungovať že veľmi dobre hej, aj v Bratislave. A keď nemáš nejaké veľké záväzky hypotéky, tak vieš podľa mňa fungovať celkom dobre. Keby si z Bratislave zarábal, že 2000 eur v hrubom, no tak to je také, že podľa mňa, že zomeráš od hladu s rodinou, hej? akože racionálne aj ten rozdiel toho, že keď už zarábaš nejakú sumu, už ti netreba až tak veľa, že aj ten prínos k tomu šťastiu tvojmu a kvalite života je malý, ale emočne to skoro nikto nedokáže, a neustále sa cyklia viac a viac a ja to vidím na sebe, ako ťa to láka, vieš, že stále viac a viac a viac a musíš s tým normálne až tak aktívne bojovať, aby sa ti to a uvedomovať si to, aby si, aby si uprednostňoval lepšie hodnoty, ako sú peniaze, že čas s rodinou a ne, nevykúpil si ten čas s rodinou za to, že idem zarábať na to, aby som potom, keď chcem byť s rodinou, bol v lepšom hoteli. Pri no, tom to za to presne nestane. A tak. toto si ľudia akože večer pri pivku alebo racionálne v pohode porozprávajú, vedia, ale keď to príde k tej exekutíve, že isto robiť, tak sa domotáža a naháňaš sa za každým eurom. To sa samozrejme bavíme o ľudí, ktorí majú dosť a nie, že takí, ktorí potrebujú od rána do večera pracovať, aby vôbec svoje deti mohli presne dať do škôlky. A tak to je trošku iný prípad. A to je tiež také smutnejšie, ale sa mi páči, že sme sa, s tebou som sa viac pobavil o financiách ako kopec podnikateľmi, ktorých som tu mal, Ty, uh, takže môžeme sa skúsiť vrátiť naspäť k tomu, Ej, ale k tomu teda itačku. Ja len teda že dať disclaimer, že určite moje rady si neberte k srdcu, lebo Ej, podľa... budete, budete takí, jak ja. Ej, podľa mňa v stádoch a tak, to je úplne, úplne super zážitky. Uh, keď sa ešte posunú takou otázku, vrátim trošku k tomu top takomu to obkluko IBAN, Uh, je to niečo, čo by si aj ty odporúčal firmám, podnikateľom, že na Slovensku nie, že freelancerom, že chodte to vyskúšať, to asi by si odporúčal, uvidíte, či vás zoberú, ale že firmám, že cez ten Toptal si nájsť ľudí? Alebo nie je to moc drahé na Slovensku, keď tam platia v Silicon Valley sú úplne iné platy, úplne iné obraty, zisky? Uh, akože z tej role to nepoznám, z tej opačnej, čiže neviem, ale teda akože funguje to, hej, že najmajú si tam firmy aj na dlhodobo, hej, že dlhodobé kontrakty ľudí, čiže zjavne to teda funguje, ale ako keby ja som robil a z tých, akože z tých, z tých, tých, tých pracovných ponúk, čo tam je, tak mám pocit, že, že väčšinou sú to proste, že západné firmy, čo si takto najmajú ľudí lacnejších pre nich, lebo vieš, že keď si zoberieš, že koľko by oni zaplatili, ja neviem, Silicon Valley za nejakého typka, a koľko zaplatia za, ja neviem, že rovnako dobrého typka z Rumunska alebo zo Slovenska, alebo z Bulharska plus fičko Toptalu, tak sa im to stále oplatí. A zároveň Toptal začal robiť takú vec, že, že dajú ti celý tým. Hej, že, že normálne, že zladený tým a to je potom už úplne iná liga, takéto niečo. Čiže oni, oni dokážu urobiť takú vec, že z toho, ja som v takom projekte nebol, ale viem, že také sú, že, že príde proste zákazník, že máme takýto nápad a potrebujeme proste koderov, ktorí to rozbehnú a prípadne tam ostanú potom, alebo pôjdu ďalej a zaučia našich ľudí, ktorí to preberú. Hej? čiže takýto model funguje. Či sa to oplatí finančne, netuším. Z toho, čo som videl, podľa mňa skôr západný to rieši alebo sa im to oplatí takto. Skôr som myslel ako takú uh možno aj vieš, konkurenčnú výhodu alebo prístup k top know-how alebo k top ľuďom, ktorí na Slovensku veľakrát je ťažký, že musíš ho buď poznať alebo nejako nahajrovať cez neviem, profesiu, takých ich no. nenahajruješ. Takže či toto by si ty možno odporúčal no, firmám? No, že že to... Čiže tam, sa tam není ľahké dostať a zároveň ako keby, keby si tam mal job a uh, nejako pohnojíš, tak tá reputácia tam, vieš, oni si ťa tam oflegujú, že, že tu to bol nejaký problém, že dáme si bacha na ňo na budúce. Čiže, čiže v tomto podľa mňa to funguje lepšie ako, ako také nejaké, vieš, také tie klasické portály, kde, že urob projekt a je tam nejaký no-name človek a nevieš, čo s ním bude. Že, že tuto ako keby, tým, že ich je tam tak veľa, že je to veľká korporácia, ktorá má že tisíce takýchto freelancerov, tak uh, oni vedia ako keby riešiť aj takéto problémy, že vymenia niekoho, vieš, toto by sa ti ťažko robilo, keď si to sám budeš zháňať. Dobre, super postupne prejdeme k téme, na ktorú som ťa tu zavolal, chcem to tak vybildovať, to je blockchain. Ešte si pamätám však aj rastia tú reka synopsy a aj veď ty sa venuješ aj tým odporúčacím algoritmom. Prečo je také ťažké odporúčiť film alebo hudbu, ktorá, ktorá sa ti páči? Zdá sa mi, že za posledných rokov sa to zlepšilo, keď si pozriem nejaký Netflix a možno Spotify funguje ešte lepšie, by som v tomto povedal, sa mi tak zdá. Ale prečo je to... Stále veľakrát mi hodí takú blbosť, ktorú proste by som si v živ živote nepozrel, alebo nemal. Prečo z tvojej skúsenosti je to, je to ťažké robiť odporúčací algoritmy? No, uh, podľa mňa, že ak, podľa toho v akej doméne. Hej, že, Poďme že aj, filmy napríklad. Hej, že poznám tie, poznám tie algoritmy, ja viem, to funguje, jak sa to robí a vlastne dodnes to akože tak uh, jedným okom sledujem, lebo proste venoval som tomu veľký čas svojho života ešte v akadémii, aj ma to bavilo, aj som to robil komerčne. Čiže sledujem, že čo sa tam akože v tom sektore deje, ale už to vlastne aktívne moc nerobím túto časť. Aj keď teraz vlastne v TopTale som robil takú ako keby odnož toho, že som sa zase oblúkom k tomu vrátil, ale nahrávame, že? To by bola veľká škoda, keby sme nenahrali. Že sú dva hlavné teda prístupy ako robiť odporúčanie, že filmov a pesníček a takýchto. A jeden je, že kolaboratívne filtrovanie sa do, so to volá a druhý je uh, na základe obsahu. Hej. To má taký kontext u nás na Slovensku taký divný, hej, že kolaboratívne, ale to znamená, že, že máš sociálnu sieť, máš ľudí, ktorí sú ti blízki a teraz ja neviem, že pozrieš si ty štyri pesničky a mne sa dve z toho páčia takisto, jak sa tebe dve páčili, no tak je nejaká pravdepodobnosť, že aj tie dve zvyšné sa mi budú páčiť. Hej. Čiže ako keby na základe takéto siete sa to robí, no a nevždy to funguje samozrejme, lebo že mne sa môže napačiť ja neviem, že sci-fi film a potom akože animované rozprávky a možno nejaké Tarantinovky, hej. A tebe sa možno páčia Tarantinovky, ale že sci-fi vôbec nie, hej, že, či tam sa to tak mieša. Čiže, čiže, ako keby tie algoritmy, ja poznám iba dva takéto prístupy. Potom sú tam ako keby ešte ten, ten druhý prístup je na základe obsahu, že pozeráš signály, ktoré sú obsahové, že kto tam hrá, hej, to bola tá Tarantinovka, že, že kto tam hrá Uh, aký to je žáner, uh, aké to má možno reviews, uh, kto to hodnotil, kde sa to hrá, proste takéto tie obsahové. A teda problém toho kolaboratívneho je, že keď ti dojde nový film, tak to sa vlastne nedá urobiť. Lebo ty máš len malú ako keby časť ľudí, ktorí to videli a ti to môžu úplne pokrútiť. A potom uh, naopak, že na základe obsahu sa to robí vlastne ťažko, lebo vieš, keby som ti ja vždy robím ten test, že príde za mnou niekto, že chodíme na tú umelú inteligenciu a to bude super fungovať. A ja, že no dobre, že, že odmyslíme si, že umelú inteligenciu, ja ti teraz akože dám zoznam desiatich filmov a poviem ti, ktoré sa mne páči a povedz mi, že, že ktoré by si mi odporúčil a že na základe čoho. Hej, a že keď ty akože pôjdeš na mňa kúkať, že to, to tá umelá inteligencia vybaví a ja ti poviem, že no nevybaví, lebo ona proste na základe niečoho funguje a keď mi to ty nevieš ani, že, ani zaťať, tak to proste rovnako nebude fungovať. Hej? Čiže, No a potom sú tam samozrejme také tie, také tie všelijaké biasy a takéto somariny, že, že keď začneš niečo odporúčať, tak vlastne tlačíš tých ľudí do toho, že veď pozrite si to a potom ako keby je to tlačené do toho, že je to niekde v top 10 a teraz odrazu, že všetkým sa to páči. No ale musíš to porovnávať, že čo keby som to nedal do toho top 10 a takéto radosti. Hej, čiže... Sú uh, v tej aj také veci, že keď počúvaš napríklad na Spotify, ale to asi nevieš, ako to presne Spotify, ale principiálne, že veľakrát mi že sme niečo, ja to aj uh, skipnem, hej. A že či sa toto tiež dáva, lebo veľakrát ty môžeš skipnúť aj z iných vecí, hej. Je, že, jedna lebo... z vecí, ktorú ja poznám zase, keďže som robil odporúčacie algoritmy, ktoré v do veľkej miery, jeden z od najznámejších odporúčacích algoritmov je Google. Lebo ty dáš kverinu, on niečo o tebe ešte vie, že tvoju históriu a tak, a že kde si, ip kadejaké kade, veci. A on ti vlastne pošle personalizované výsledky, čo je odporúčací algoritmus. A jedna z vecí, ktorá sa robí v Google je to, že, že ty, ak vlastne ideš od hora dole cez tie výhla, výsledky, tak keď klikneš na štvrtý, tak okrem toho, že si povedal, že štvrtý ťa zaujal, to znamená, že tie prvé tri asi nie sú také dobré, lebo ty si cez ne prešiel. Ej, čiže toto sa napríklad, tam takáto, sa volá, že negatívna, implicitná, spätná väzba, to sa zvykne používať. E, my sme robili vlastne v synopsi takú odnož, e, ja som to akože, sme tam začali s tým a potom, ja som išiel do Slovensko Digitál, zvyšok kamošov išli robiť, to volalo, že Search D, teraz sa to volá Luigi's Box, poznáš asi, a oni robia search a presne ako keby takéto optimalizácie tam robia, že keď máš e-shop, tak aby, aby ti to dobré výsledky dávalo. A pamätám si, že jedna z prvých implementácií, čo sme robili, bola na Martinuse. A to bolo super, ja sa si pamätám, tam ešte, ešte Mišo Meško podľa mňa robil ten full text, lebo bolo hrozné. <laughs> <laughs> hrozné preto, že, že, že tam podľa mňa bol nejaký MySQL. A preto začal manažovať, ja, <laughs> lebo ja takisto, Tak... Nie, akože ja som nevidel, jak to je implementované, ale podľa mňa z toho, čo som videl, tam bol normálne, že klasický MySQL search. Ktorý, ktorý bol štandardný a mal všetky tie muchy, proste aké tam nabehne štandardný search a jedna z vecí, čo, čo sa hneď vtedy a tým sme to vlastne predali, že oni povedali, že to je super, bolo to, že, že nám hneď začalo vyskakovať, my sme tam mali také, takú, takú analytiku vlastne a ti ukazovalo, že na jakú kverinu ti nedáva žiadny výsledok, čo je katastrofa, lebo ten používateľ zjavne niečo hľadá, chce to kúpiť a nenájde nič, hej, aj keby si mu mal proste somarinu povedať a, a proste dal tam batom, že ozví sa nám, tak je to lepšie ako nič. No a jedno z toho bola, že vtedy bola nejaká populárna kniha, že Red sa volala. Vôbec netuším, čo to bolo. Ale vo fulltexte v MySQL bolo Red ako stop slovo. To znamená, že sa ignoruje. Čiže ty, keď si dadal Red, tak normálne, že nula výsledkov, to typek došiel na, na Martinus, zadal, že Red, ak si to dobre pamätám, sorry Mišo, ak vymyšľam si hovadiny, ale ja si to takto pamätám, a zadal si Red, chcem si kúpiť knihu na Martunise, dám red, viem, čo chcem, nekúpiš si, hej, nedalo sa to nájsť. Samozrejme, potom som videli, že ľudia tam nejak cez Google sa tam preklikali, čiže asi to našli, ale bol to problém, hej. čiže takúto akože službičku sme urobili a teraz oni normálne, že fičia, majú veľké e-shopy túto a, a, fungujú, čiže, čiže stále... Z toho poznania, ak ty pozeráš tie odporúčacie algoritmy a túto časť, teda, neviem, nejakej umelej inteligencie alebo programovania ako takého, dostane sa to niekedy do takej fázy, že mi nebude na Spotify suggestovať nemecký rap. Uh, ja si myslím, že, že do veľkej miery to môže byť aj tým, že, že tým, že oni vlastne stále majú ten nový obsah, tak uh, oni potrebujú aj testovať. Čiže oni ti tam vždy budú ako keby podstrkávať veci, ktoré skúšajú hej, na nejakej množine a tebe sa to zdá, že je to somarina, ale ty si vlastne experiment. Hej, že, že AB testovanie klasické si skočil do nejakej akože kastlika, že vyskúšame Trubanovi nemecký rap, nezafunguje, tak už mu ho nedáme. Ja ne. si vždy práve hovorí, že ktorý z mojich kamošov počúva nemecký rap, že keď by, že by no. jeho začalo sažasťovať. Čiže, čiže to nemusí byť také, že, že to funguje zle, ale proste oni potrebujú, aby to fungovalo na nové veci, tak to potrebujú skúšať a, a, a proste to je taký ten klasický, to sa volá, že exploit, explore, uh, problém. Že, že keď robíš odporúčacie algoritmy alebo teda aj, aj AB testing, tak, tak máš jednu množinu ľudí, ktorým vlastne robíš exploit, tože využívaš to, čo vieš a aby si najviac zarobil, maximalizoval zisk a explore je, že keď tam chodia nové veci a že či o niečo neprichádzaš, že či ako keby, lebo keď budeš proste maximalizovať zisk túto, tomto, tak ti môže proste ujsť vlak v niečom, lebo si proste zavretý túto v nejakej krabici. Čiže Uh, či to niekedy bude tak, uh, nemyslím si, že sa to niekedy stane, lebo proste keby to bolo vyriešené, tak sa o tom nebavíme. Ne neboli by vedecké články, neboli by sa firmy pre pretekali, že kto to vie lepšie robiť, ale ako keby oveľa viac jak tohoto sa bojím tých biasov, čo z iných algoritmov vychádzajú a tamto podľa mňa je o, oveľa drsnejšie, hej? že keď si zoberieš to bublinovanie na Facebooku a všetky tie hoaxy, tak to je podľa mňa že oveľa horšie ako nejaké že zlá pesnička, ktorú skipneš. Do toho hneď skočíme, to som mal ďalšiu otázku, ale iba dám taký koment k tomuto, čo si hovoril, že v nejakú skupinu keďže exploitovať zmysle, že ťaha cez to prachy, alebo vidíš, že to je nejaký stable a s inou sa hráš, tak to je podľa mňa veľmi dobrý princíp, ako používať aj v biznise skoro na hoci čo iné. Že tak tiež máme malokedy, keď aj ja vidím rôzne firmy, ako sa sta správajú k zákazníku, že by sa niekto vôbec takto na to pozrel. Iba filozoficky, aj že čo už to znamená, potom poviem takticky a konkrétne, a by s ja si trošku problém rozdeliť na drobné, alebo je to nejaká robotka, ktorú si treba odviesť, ale je to nejaký smer, v ktorom sa vie človek pozerať ináč na tých zákazníkoch a ešte zlepšiť tú službu v skutočnosti aj pre nich a zároveň aj asi viac zarobiť. Poďme k tým bublinám, to je však taká debata veľká, ktorá už zasahuje aj e, celú spoločnosť, vieš, krížom krážom, aj v Amerike, však aj, aj na Slovensku. Z toho nechcem ťa tu pýtať na nejaké tvoje politické názory na to, ale z toho technologického hľadiska, z toho, ako to ty sleduješ, kam sa hýbe aj tá, budem to nazvať, že umelá inteligencia alebo celý tento, celo, všetky tieto procesy, vidíš tam ty nejaké svetlo na konci tunela? alebo že sa to trošku zlepší, alebo že uvedomujú si, alebo, alebo, je to len v nejakej vedeckej sfére, že sa o tom bavia, robia experimenty a, a, a vidia iba, že je to zle. Lebo ja počúvam taký veľmi dobrý podcast uh, Exponential View, a takého angličana, Azim sa volá, a on tam máva rozhovory so CTO Facebooku, a že oni si tam svoje obhajujú, ale kopec akože s rôznymi technológmi, aj podnikateľmi, a ministrom z digitalizácie z Tajvanu, alebo takéto veci a sú veľké debaty na vo svete a v tých veľkých korporáciách majú vlastné boardy, Facebook a takže ako to celé a, sa, snažia, sa snažia riešiť. Tvoj pohľad na to z toho technologického pohľadu je niekde nejaký, nejaký princíp, možno nejaká vedecká práca, že, že takto by sa to ináč malo robiť a iba sa to nerobí kvôli optimalizácii na ten zisk. No, akože ja to poznám z keď teda odbočím, hej, že, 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 jeden z príkladov pekných na takéto biasy uh, je napríklad v tom, že, že, robili klasickú ako keby úlohu, že idem mimo hoaxu, lebo to je citlivá téma. Poviem ti takú, že z toho sa vie stotažne človek a príde mu to, že OK, toto musí byť zle. Uh, že, že uh, bola úloha, alebo dve, dve, dve poznám také z, z, minulosti. Jedna bola, že, že poďme ako keby naučiť umelú inteligenciu uh, diagnostikovať, ja neviem, že rakovinu prs, alebo, alebo niečo také, že pozrieš ten mamog, mamogram alebo mamograf, či ako sa to volá, a on ti ukáže, že kde je nejaké tkanivo alebo, alebo, čo, že, že rizikové. No a oni zobrali teda kopec akože týchto, týchto fotiek, tých, tých, mamogramov alebo grafov, že neviem, jak sa to volá, a, a, začali ako keby to feedovať do, do nejakého učiaceho algoritmu, No a, a dali k tomu samozrejme, že z ktorej nemocnice to je, aký vek mala tá osoba a tak ďalej a tak ďalej. No a, a samozrejme, že machine learning sa niečo naučil, no a vyšlo im to super čísla, bombastické články, že máme tu akože presnosť vyššiu ako, ako lekári. Poďme to, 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 tak... to skúsiť nasadiť. No a jedna z vecí, čo sa stala, samozrejme bolo, že keď sa to teda spätne analyzovalo, že zistili, že to teda nefunguje vôbec tak dobre v realite, no a potom zistili, že, že čo sa stalo. No tak zistili, keď sa to spätne analyzovalo, lebo potom prišli ako keby uh, spôsoby a techniky, ako zistiť, že čo tá neurónka, čo tam je, lebo to je black box, hej, hodíš jej obrázok a vyhodí ti pravdepodobnosť, že máš rakovinu, alebo čo si také, hej ale nevieš, čo sa deje vnútri. Ale potom sú techniky, ako aspoň trošku zistiť, že, že čo sa deje vnútri, že napríklad, že, že, vieš zistiť, že, že ktorej časti to prikladá silnú váhu hej, na tom obrázku. No a keď to začali spätne analyzovať, tak zistili, že to vlastne vôbec nepozerá na ten, na mamograf, ale pozerá to tak okolo tieho, toho, tej fotky. No a zistili, že tá neurónka sa naučila veľmi dobre predivkovať rakovinu preto, lebo v jednej nemocnici boli ťažké prípady a v druhej boli ľahké prípady, lebo proste do tej ťažkých prípadov posielali ťažké prípady, ktoré už boli prefiltrované. A ona sa naučila z toho štvorčeka na kraji, kde bolo značka v nemocnice, zistiť, že OK, to je z tej nemocnice, že pravdepodobnosť, že to bude zlý prípad, je väčšia. Čiže, čiže to je biazjak hovado, ktorý ty nevieš, ako keby v tom algoritme, keď to iba tak súrovo to nahodíš, nevieš to ako keby zistiť, hej? No a samozrejme, potom sa stalo to, že došiel zdravý ja človek... Teraz, došiel ne? zdravý človek do zlej nemocnice a došiel ten istý človek do druhej nemocnice a vyšli mu dva výsledky. Hej, jeden, že si v pohode a druhý, že máš rakovinu. A to je zrovna teda správa, ktorú nechceš, aby akože... Ako ono, zase nejaký prefilter, alebo hm, že, že zrýchli to robotu tomu, tomu uh, doktorovi, keď to funguje, že mu ukáže nejaké, že, že tuto vidím rizikové čosi tak sa to dá použiť, ale na takéto veci akože treba dávať strašný bacha. A potom druhý, taký polovtipný rasistický príklad je, že, že zase nejaký startup vymyslel, že, že umelá inteligencia ti nejako zoskenuje ruku a napustí ti mydlo podľa toho, koľko tam máš piny alebo čo, hej, natrenovali to super a potom došiel prvý černoch do nahajzel, dal tam ruku a nič hej, lebo nemali v trénovacej množine žiadnych černochov, hej, no tak super, hej, tak uh, vieš, a, ako keby toto, tieto biasy, podľa mňa, akože tam musí byť človek, aby on povedal, že počúvaj, že, že dávať ako vstupnú, uh, vstupnú feature, uh, že, že či si černoch alebo beloch, asi nebude úplne OK, alebo že keď to tam dáme, no tak to aspoň musíme teda spätne zanalýzovať, že že, že či tam je ako keby nejaký rozdiel, ale že fundamentálny, hej, že, že, že jasné, že keď si černoch, tak sa asi menej spáliš, ako keď si beloch, hej, ale akože nebudeme sa baviť teraz o tom, že, že zobereš ľudí, uh, ja neviem, že, že, že černocho odniekia, ale z nejakého slamu a zobereš bielých ľudí tuto z Bratislavy a budeš robiť credit scoring, hej, no tak asi ti to nebude fungovať dobre a bude to len kvôli tomu, že si vybral proste zlú vzorku, hej, Čiže, čiže podľa mňa na takéto veci tam proste musí byť človek a, a nejaká, ako keby ten ľudský rozum, ktorý povie, že počujete, ale že akože veď, máme tu ľudské práva, hej, nejaké, tak asi by sme to nemali podľa toho, že či si beloch alebo černoch, alebo že či si homosexuál, alebo či si, či si nehomosexuál, tak uh, takéto veci, hej, sú podľa mňa, že problematické. Ta, ta, ty si povedal aj veľmi dobrú vec jednu, že ktorá je problematická aj v pre celú spoločnosť a tie veľké sociálne siete, to je, že je to black box vlastne a to, sa, to sú aj veľká debata, že Facebook, a Instagram, a Twitter a aj možno aj Google, že by mali ukazovať transparentne tie algoritmy, na ktorých to funguje, ale mm. na druhú stranu, že to už sú také veľké to, veci, to jak nedá. si aj ty povedal, že, to sa nedá. Že a teraz my tu žijeme vlastne vo svete, ktorý nejaké algoritmy, umelá inteligencia je napchatá nejakým obrovským množstvom dát a už, sa, už je to také komplexné, že nevie sa, či existuje nejaký človek na svete, či v tom Google si je nejaký tým, ktorý tomu rozumie, že čomu sa dáva váha, čomu nie, reálne v tých komplexných veciach. Nie, ne, to nevieš, lebo veď tej neurónke je to zakodované a, a, keď to, vieš, že, že, že neurónka sa trénuje tak, aby si mal nejakú minimalizovanú chybu, alebo nejakú metriku na konci. A teba vlastne ako keby nezaujímajú tie, tie okolo, môžeš mať akože viacero metrik a nejakých zgúčiť dokopy, ale, ale ako nezaujíma ich úplne, že čo sa deje mimo. Hej, a toto je podľa mňa problém, že Facebooku a týchto, že oni optimalizujú na zisk svoj a nevidia ako keby tie negatívne externality, ktoré to robí mimo. Hej, že, že ako, že, keby som chcel zase ale povedať, že protipríklad, že, že, že vypníme personalizáciu. Hej, že, úplne, že vypníme. Že na Facebooku, že bude to nie personalizované, ale bude to proste tvý, čo si tak aj na Twitteri, hej, že aj, Twitter vlastne už teraz akože to robí, ale že predstav si, že by sa to zajtra preplo na Facebooku tak, že, že, bude tam že všetko od tvojich friendov a čo followuješ a bude to zoradené podľa dátumu. No tak asi by si tam dlho nevydržal, hej, lebo by si tam mal mačiatka od týchto a, a od kamošiek a, a kamošov a, a, potom nejaké jedlo a také veci, čo ťa neznam, Hej, Čiže podľa mňa tam ako keby, není to také čierno-biele, že poviem si, že že personalizácia ťa bublinuje, je to celé zlé. No není. Proste funguje no, to, pomáha, sa pomáha jasný. ti to, v e to pomáha a, a tam není ako keby nejaká veľká negatívna externalita, ktorá by povedala, že no počuje, že tuto keď ťa zavrieme do bublin, bubliny hlavných správ, tak za dva roky vieme, že budeš úplne mešúge, hej, z toho. A, ale v e-shope sa ti to nedieje. Čiže podľa mňa, že, že problém týchto ako keby sociálnych sietí je ten, že, že že tá negatívna externalita je tak otrhnutá od toho zisku, že, že, ten Facebook to vlastne, pokiaľ na nich niekto nebude tlačiť zvonka, že počúvate, vy spôsobujete toto, uh, tak ich to až tak veľmi netrápi. Neviem si úplne predstaviť. Ja že... som napríklad, ich to, to, je zase taká otázka, že ich to aj nejakým spôsobom, že trápi, napríklad ten rozhovor s tým CTO Facebooku, on tam rozprával čísla, ako majú zase iné uh, umelé inteligencie a neurónové siete unaučené na rozpoznávanie škodlivého obsahu a neviem, vymyslených a hoaxov a tak. A on tam dával presne, vieš, že také čísla, že oni aj keď trafia 99,99% ,99%, stále v tom obrovskom množstve obsahu sú to, že 10 tisíce veci. A to, čak to vieš aj ty sám, že vždy, keď o každú devinu chceš niečo spresniť, to už je že rád. Hej, to nie je iba o to, že to isté, čo sme robili, len to urobme ako vieme a to zveriť, tak... také metriky veže, ale... že odfiltrovali one uh, miliardu indického totálne bullshitného spamu a teraz ja, sa twárá, ja že chceme sme dobrí. Ja ho nechcem uh, obhajovať, ale my, myslím si, že majú aj oni už taký tlak na ich brand, že sa ešte museli prebrandovať pomaly, hej. A aj na ten biznis samotný a aj teraz akože politický z uh, americkej vlády takže pre nich je to nejaká motivácia sa toho zbavovať a vedieť to lepšie robiť, ale chápem, že na druhej strane naražajú, že možno menej obsahu, menej views, menej reklamy by tam bolo. No veď práve, že to hovorím, o, že ich myslíš si, že, ich ich model myslíš si taký... že ten case je taký, že ja teraz to je iba taký osobný názor, že je ten case taký, že my tu máme vec, ktorou by sme to vedeli, že dobre filtrovať, ale úplne ju nezapneme, alebo nerobíme ju tak dobre, lebo by nám to pokleslo počet zobrazení reklamy? Bo toto je tá debata. Hej. A ja si myslím, že je nejaká šanca, že to takto je, ale myslím si, že není to takto urobené, že zapneme toto, už to tu máme v nejakom týme, sme to vydevelopovali a pozrite, funguje to, ale zlý management, ktorý chce výsledky, že sa to niekde v procese tej hierarchie akože zastaví, že je to nejaká šanca, ale reálne si myslím, že keby takéto čo si mali, tak už v tejto situácii, ak sú na nich takéto tlaky, ak to aj opúšťajú všetci tí ľudia a podobne, že by sa s tým trochu viac zráli a možno by to aj viac pomedzi tie líky, aké už boli, že vyšlo najavo, že takéto veci sú reálne, len to nechcú zapnúť. Ja si myslím, že je to reálne technologický problém a to ich nechcem nejako obhajovať, oni robia veľmi veľa aj zlého na svete, celé sociálne siete a to je na inú debatu. Ale môj, môj taký akože nekonšpiračný pohľad na to je, že, že, že toto je ako keby, že je to aj technologická výzva, reálne to tak dobre vedieť filtrovať a urobiť. No jasné, že je to technologická výzva, ale akože ja mám problém skôr s tým, že, že akú majú motiváciu ako keby to urobiť, Hej, že, že, že jediná motivácia ich podľa mňa zatiaľ, ktorú ja tam vidím je, že proste nejaká vláda na nich začne brutálne tlačiť a pôjdu, Zuckerberg pôjde niekde akože vypovedať, a bude vysvetľovať a bude mu to nepríjemné, ale akože vieš, že si, že máš stránku a vlá, že máš hlavné správy, hej, že sú tam totálne bullshity, hej, podľa mňa, hej, že, že teď ja viem, čo tam o nás písali a tak akože keď mám len z tohto súdiť, že keby som to mal extrapolovať na to, čo o, o iných ľuďoch tam píšu, tak, tak to je, že úplne, že, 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 že nikto sa mi o nikdy neozval, hej, že, že teda, že, že spýtať sa, že ako to teda vidíme, Proste napísali oné, že sme Sorošovi títo a, a takéto halúze. Čiže predstav si, že máš takúto stránku, zarába ti to na reklame mŕte, vieš, že keď tam dáš takúto akože vec a, a bublinuješ tých ľudí a tlačíš to na Facebooku, tak to funguje. Takže, akú máš ty motiváciu proste robiť to inak? Že má ten Facebook akože okrem zvonkajšieho tlaku, že, že tí useri ako keby, že, že je tam user, ktorý povie, že počúvaj, že že, že, ja pôjdem preč, keď sa tu toto bude diať. No tak oni povedia, že no tak na jedného takéto, tu budeme tisíc, ktorí zarobia. Hej? No tak... Nie, túto motiváciu nespochybnem, to len som tak rozmýšľal, akože tak experimentálne, že keby si predstavíš ten tým, ktorý robí na tom filtrovanie hej, tých správ negatívnych a že iba tá otázka, že či ich niekto, ako keby že brzdí v rámci toho Facebooku, že nerobte to až tak dobre. Hej, že ja mám tak, že v tom týme sú tiež asi profil ľudia, ťažko ako akože top AI, algoritmy, programátory, ktorí si môže vybrať 300 ďalších robôd a tak. A snažia sa prísť najlepšie, čo vedia. že určite si myslím, že v, nejakom, v, nejakej grupe tých ľudí je tam niečo takéto. A teraz prichádzajú s takýmito výsledkami na nejaký meetingovací, reportovací a tam je nejaký, majú zálohu z hora to robiť, aj akože aspoň sa tvárme, že lebo chceme reálne, ten case je reálny, takto vnútri v tej firme asi aj, že nepovedia, že viete čo, akože nerobte to, lebo my sa máme len tváriť, ako tu máte platy, čo si tu kočte, ale na nič nepríďte. A že oni na niečo prišli, ktoré, ktoré to niekam akože zásadne, alebo to vyriešil ten problém, alebo veľmi blízko je vyriešený. Že ja iba hovorím, že Nemyslím si, že na to ešte prišli, a iba to niekto akože kancelou, ale chápem máš pravdu, že není tam teraz, že urobme ten tím obrovský a dávajme do toho obrovské prachy, aby sme na to reálne prišli, že to zase tak nie aby na to úplne tlačili, ale že neni to také konšpiračné, že mám to riešenie úplne technologicky dané, len mi to musí management schváliť a, a akože spustiť, hej, že toto som chcel povedať, že ešte to tam, po ale to je čisto moja taká Aj, špekulácia. No takto, že podľa mňa ako keby, uh... Že, že, ja neviem. Že predstav si, že máme technologické riešenie, ktoré nebude bublinovať ľudí a nebude ich akože kaskadou dostavať niekde do úplných zákutí internetu, kde z toho proste budú mešúge za dva roky. Alebo máme riešenie, ktoré to není technologické, ale je to proste, že moderácia normálne, že najatí naj, naj ľudia, ktorí budú tie ťažké prípady rozhodovať. Hej, že to sú dve možné riešenia. Jedno stojí nejaké prachy, druhé stojí nejaké prachy obidve, keď nasadíš, zniží ti to zisk. Ja si úplne neviem predstaviť, že... že, že... Kone... ich násadzujú, ale asi máš pravdu, asi tam hľadajú taký balans medzi tým, že aby aj uspokojili jednu Bez stranu. Dojdeš a... za manažerom a povieš, že počúvaj, že vyriešili sme problém bublinovania, zarobíme menej o pol miliardy mesačne, alebo teda za kvartál. <súdňujú> <Hej. súdňujú> Čo si o tom myslíš? No tak... <súdňujú> <súdňujú> Hej, chápem, chápem. Dložok, ale... Dobre, nechce sa točiť lebo okolo tejto príhody, lebo to by sme dlho akože rozobrali, lebo ja si myslím práve, že keby, že takýto case došiel a on by, by jasné, manažer by mu jasne povedal, že nie, však lebo bu, ale teraz, že ten človek, ktorý by s tým prišiel, a, že by sa to vedelo, proste asi má nejaké NDAčka a tak, ale že tak možno nie hneď v ten deň, ale o, alebo pod, vo vedeckých podľa že, prácach. Podľa mňa, že, že nevie sa podľa mňa, že o technologickom riešení, lebo podľa mňa nie je, hej ale uh, vie sa o inom riešení a, a napriek tomu sa nedieje to riešenie, hej, čiže... Deje sa, ale na malom, hej. hej. A ja som sa to teraz dal tak iba virtuálne do takej polohy obhajcov uh, Facebooku, práve že si presne myslím, myslím opak. Ešte na chvíľočku k tej umelej inteligencii uh, dve také veci, že kam to ide do budúcna, čo ja som počúval uh, alebo si o tom trochu tak čítal, tak sú také, že dva smery a kombinácia ich, že kam môže že kam a či môže prísť nejaká generická umelá inteligencia, to znamená, že nielen taká, čo sa pomýli v, v, pasiku o tom, že keď ja diagnostikuje rakovinu, ale reálne, že sama, ktorá by si na to prišla pomaly, že aha, tu som sa pomýlila a treba to tu vyriešiť a urobila by to za 0,01 sekundy a, a za 5 minút by tu bola singularita. Sú také dve riešenia a Jedna je, že nám stále chýba akože hardware a celý výpočtový výkon na to a druhá je, že nám chýbajú aj algoritmy, akože prístup k tomu, že to strojové učenie je stále málo na to, aby došlo k takémuto lípu a potom je samozrejme ten tretí smer, ktorý hovoríš, že je to kombinácia toho. Ako ty z tvojich technologicko-programatorských skúsení, že poznáš reálne, ako to celé funguje, ako ty vidíš taký ten entuziasmus okolo umelej inteligencie alebo generickej umelej inteligencie, že už to tu za rohom každú chvíľu akože vybuchne a už to tu, už to tu bude a za chvíľu to bude všetko automatické a posunieme sa, aj ľudstvo, veľkým skokom dopredu. Hej, uh, som skeptik v tomto, ale akože takto, že ja sledujem skôr tú ako keby pragmatickú vetvu, tú akože uh, industriálne nasadenie algoritmov a, a tieto ako keby časti a tam podľa mňa stále sa boríme s takými tými úplne že prízemnými problémami že, že sú super algoritmy a to sa fakt že za posledných 10 rokov sa to že brutálne posunulo že tak jak si pamätám jak nás učili neurónky na výške tak teraz čo sú tie hlboké neurónky tak to je že naozaj že úplne niekde inde a aj to trénovanie sa proste zlepšilo. Aj máme na to hardware, čo, čo vôbec nebolo a je dostupný relatívne. Čiže to sa akože zásadne, zásadne zmenilo. Čiže veci, ktoré predtým boli úplne že nepredstaviteľné, sú teraz, že kúpiš si za 5 korun na Amazone rozoznávanie proste obrázkov. Hej, to, akože to bol že normálne výskumný projekt na milióny, ja neviem, že 15-20 rokov dozadu. Čiže, čiže tomto sa to že brutálne, brutálne posunulo. Ale čo sa týka akože nejakej generickej umelej inteligencie, neviem. Hej, že ja nevidujem žiadny nejaký, ako keby, že by sme sa vôbec akože blížili k niečomu takémuto. Že keďže viem ako fungujú tie algoritmy, uh, sledujem akože DeepMind z, z, z UK, oni sú odnož Google, myslím, kúpený a, a oni robia neuveriteľné veci. Hej, že, že naozaj, že oni sú fakt takí, že, že robia ten core výskum, že nielen, že zoptimalizujeme algoritmik, ale, ale robia, že, že super nové veci a úplne nové prístupy, ale ne, nevidel som tam nič, stále sú to hračky, hej, že stále sú to hračky, aj keď teda uh, poznám ten blog post, ktorý hovorí, že že to nepríde, nepríde a odrazu, že bum a už je to a už nestíhaš. Čiže... Však to je taká tá jedna z, aj z argumentácií, že aj keď Gutenberg vymyslel knih tlač, tam sa stále zo pár storočí, nič nedialo a potom prišlo, jak osvietenstvo, alebo ja neviem, ano, ano, veľký, akože, veľký boom, že zrazu to došlo na nejakú škálu a už, alebo sa ale že, že, to je, vieš, že to, to je nepredikovateľné, hej, že, že ja vidím v tom, že, že, že algoritmy sa zlepšujú, lebo proste máme nejakú metriku, máme tu štandardné datasety a máme ten klasický, akože hentaký dataset. No, okay. tu štandardné datasety a máme ten klasický, akože hen taký dataset na obrázky, hen taký na segmentáciu, hen tak na video a proste keď prídeš s novým algoritmom, povieš, že som takýto presný na tom algoritme, vidíme, že či si urobil skok, či si len trošku zlepšil, či si rýchlejšie, hoci čo. To je také štandard, ale to je proste optimalizácia. To není, že skokový, skokový oni. Ale, ale, ten skokový bol, hej, že nedávno bol, že rádovo, že na škále výskumu, relatívne nedávno, 10, neviem, kedy prišli ani hlboké neurónky, teda hlavne ich trénovanie, lebo o tých neurónk, oni sú rovnaké tie neurónky, len sa akože ináč trénujú, tak ten skok prišiel a vtedy to bol taký boom, že oni vlastne, čo boli súťaže, tak oni vlastne povysávali tým prístupom úplne všetko. Hej, čiže teraz sa zase zistilo, že no dobre, aj tie neurónky hlboké majú nejaké akože svoje muchy, čiže Čiže zase iné prístupy, prišli nové algoritmy, ale v tom akože tej, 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 tej ozajstnej umelej inteligencii, že teda príde tu nejaký robotko a začne so mnou filozofovať, tak sme ďaleko ešte, to hej? To sme podľa mňa, že veľmi ďaleko od toho. Ale akože aj ak si zadefinujeme, že, že čo to vlastne tá umelá inteligencia je, hej? <tým> teraz ma napadlo, to ďaleko, že pri tých robotkoch, že začne s tebou komunikovať, tak sa celkom teraz bola taká téma o prekladoch, že ako už vedia dobre prekladať a... Som si čítal taký článok, ktorý som potom zistil, že je preložený uh, automaticky, lebo to bol o údení z angličtiny do slovenčiny taký preložený a som si čítal, že a tá bol že toto beso dajte uh, uh, akože fajčiť na 5 hodín, <laughs> že ak sm z anglického smoking, to bolo na fajčiť, tak som sa strašne to som myslel, že si, uh, ja, ja k týmto technológiám a Google si vždy rozprávam, že Väčšinou to používam na nejakých meetingoch pri dvoch prípadoch, teda keď jeden má niekto niečo vytlačiť a nevidí mu tlačereť, ale oveľa lepší sú projektory. A to hovorí, že keď my vyriešime to, že prídeš a niekto pobrne ľahko začne premietať niekde a nezačne tam hľadať káble a mu to nebude mirorovať zlé a, zl a, budeme sa tam vždy 20 minút cykliť, tak to bude pre mňa taký obrovský technologický skok. A... Super téma s touto umelou inteligenciou a už teda k nej prejdem k tomu môjmu obľúbenému blockchainu a bitcoinu. Bitcoin a kryptomeny a na tom akože tá postavená technológia blockchain je tu nejaká veľmi veľa ľuďmi vnímaná ako obrovská revolúcia, tu už možno aj 10 ročie skoro hej, že a veľmi veľa ľudí na tom zarobilo, strašné peniaze, veľmi veľa ľudí na tom prerobilo, veľmi veľa ľudí rozpráva o tom, ako to zmení demokraciu, celú technológia blockchain, ako to prinesie a úplne iné služby. A dopredu deklarujem, že mňa nazývajú tiež a, takým krypto pesimistom a ani nemám žiadne investície v krypte. To je iná trošku možno debata. A, Ty si od začiatku, čo si ja pamätám na tvojich Facebookových statusoch, a ja tak vždy, vždy hejtoval blockchain alebo túto technológiu, že skús povedať tvoju kritiku toho, že, že prečo ty nie si na tej vlne, pritom si veľmi veľa it veľmi veľa programátorov je na vlne krypta a blockchainu a sú z toho nadšení a ty si na takej tej negatívnej inej vlne, že skús povedať, že z akého pohľadu, že prečo. No podľa mňa je to vynikajúce, že to, to nás zachráni, proste vytrhne nás to zo spárov, štátneho utlaku a konečne si tu budeme môcť žiť, jak, jak, jak sme dúfali. To môže teraz vystrihnúť a vydierať ma s tým. <tým> to bude presne. Súchal suchal v súkromnom <tým> rozhovore. Mimo záznam toto povedal. No ja som teda si dal na začiatku roka bobrika mlčania, že o tomto akože sa nebudem s nikým baviť, ale Môžeme teda, si spolu so mnou, ja hey, ti to pohejtujem tiež. Hey, takto. Ale takto, že, že, že mám tam jednu výnimku, že keď je to teda v rámci mojej práce, tak môžem o blockchaine rozprávať a to je vlastne tá vec, čo mi na tom, teda jedna z dvoch vecí, čo mi na tom hrozne vadí a to je, že, že teda prišiel, prišiel blockchain, čo je nejaká akože obláčik, hej, v ktorom je kopec rôznych prístupov ako to robiť a čo to vlastne robí a keď to rozobereš na tie súčiastky, hej, tak, tak, pochopíš, že tých nových vecí tam až tak veľa nie je. Hej, že, že sú tam nejaké podpisy, ktoré, to je technológia stará, ja neviem, že 70 rokov, hej, že public, private kryptografia, to je stará proste novac vec. Potom máš tam nejaké proste apička, ktoré sú odkedy akože ITčko existuje, tak sa robia apička integrácie. Uh, je to nejaká taká, akože... Uh, ten blockchain, čo sa teda tvária, že to je, to je tá vec, tak uh, to je vlastne ako keby spájaný zoznam nejakých hashov. Has has nie, to de ani nie je to je proste database. Áno, dá sa tam niečo uložiť, ale... Ja to ale, tak traľujem, ale, ale je to proste, <laughs> že zoznam pospájaných nejakých hashov, čo je prístup, ktorý akože nevymyslel blockchain, to nevymyslel ten Sat, Satoshi, neviem, jak sa ani volá, Nakamoto niečo, hej, <laughs> Katana, hey, katana. To, on to nevymyslel, hej, že to, on pospájal tieto veci a to, čo je tam tá nová vec, je, je ten akože proof of work, čo tiež není nová vec, lebo ono sa to napríklad používalo, to volalo myslím, že hashcash alebo, alebo niečo také, sa to používalo v e-mailoch, hej, že že chceli spôsobiť, aby uh, tí spamery, čo posielali milióny mailov, aby to bolo pre nich drahé. Tak museli posielať tak v tom maili v každej hlavičke presne takúto, že proof of work a to bolo akože relatívne drahé, takisto, jak v to Bitcoine funguje. Čiže to, ten prístup tu tiež bol. Čiže ono sa to len tak ako keby pospájalo. Ešte sa tam niečo akože povymyšľalo trošku, že jak to bude fungovať, jak sa tam tie nody budú a, a somarinky okolo toho. Ale akože tá technológia Oh a teraz sa do toho ja, že za, zahetím, že v skutočnosti inovácie sú práve o tom, to, že skombinuješ viacero starých vecí a vznikne ti taký... Nasvietiš veľakrát aj starú vec novým spôsobom, nájdeš jej nejakú novú hodnotu a zrazu to vtedy spraví ten boom. Je toto tá tvoja kritika toho, že sú nie, to staré technológie pospojené? Nie, nie. Že, že moja, jedna, jedna z tých kritik je, že, že proste... Netvárme sa tu, že to je ako, že úplne, že super vec. A, a, prečo to rozoberám na tie škatulky je to, že, že, a to je to, čo mi vadí aj, aj v tom akože blockchaine, hlavne čo sa týka štátu, lebo boli tu také moresy, že poďme akože vyriešiť všetko v štáte cez blockchain, lebo tam sa dá všetko vyriešiť cez blockchain, hej. Ale už sme podľa mňa akože trošku z tohto vytriezveli a, a keď sa aj teraz spätne pozera na tie reálne use casey, tak vieš, dojde nejaký salesák a povie, že tuto v Dubaji sme spravili super pilotný program, uh, znižili sme, uh, teda akože zrýchlili sme objednávky a, a, procesy o 95% tým, že sme zaviedli blockchain. No a ja mu poviem, že OK, ale že ukáž mi, že čo sa tam udialo a keď ideš naozaj že do toho detailu, tak zistíš, že v Dubaji zaviedli blockchain, ale to, kde ušetrili čas, je to, že už si neposúvajú papiere, ale vlastne spravili databázku, kde to máš. Hej? Čiže na to nepotrebuješ blockchain, na to si potreboval databázku a zelektronizovať procesy. Hej? Tam nepotrebuješ žiadny blockchain a už vôbec tam nepotrebuješ akože 15 nodov alebo tisíce nodov, čo sa tam budú byť o nejaké, o nejaké hashe. Hej? Vôbec to nepotrebuješ. Čiže, čiže, tá moja kritika, hlavne teda, čo sa týka tých use caseov, je, že, že to nemôže byť postavené tak, že máme blockchain a poďme skúšať, že na čo všetko to vieme napasovať. Hej? Lebo veď tým, že je to taký obláčik, to vieš fakt, že skoro hoci kde akože pichnúť, to musí byť naopak. Hej, že keď mám byť teda pragmatik a povedať, že není to totálna hovadina na všetko, tak poviem, že OK, povedz mi problém, keď riešením najlepším bude blockchain, tak ja s tým nemám problém. Hej? Len ako keby, vieš, že hovorilo sa, že Uh, si pamätám, ešte som bol pár rokov dozadu, som, bol, som išiel do jamy levovej a išiel som tam, jak sa volá ten chalanisko, čo robí fumbi, fumbi? Da David Stencel sa volá, tak ma zavolal, že teda tuto máme akože nové si, uh, že konzultačky začali radiť štátu, že poďme robiť blockchainy a, a prišli tam aj, aj z fitky vlastne, blockchainisti, tam je taká odnož uh, blockchainová a, a prišli tam títo a ja som tam došiel samozrejme, a, a, a presne toto isté som hovoril čiže som konzistentný, nejako som sa neposunul som zastagnovaný starý dinosaurus nevidím tieto technológie tak jak mi hovoria, že ty nevidíš aké je to úžasné vieš. Čiže, čiže došiel som tam a hovoril som im presne toto a tam oni, že je perfektný use case že notári notári, že predstavte si že nebudete musieť chodiť k notárovi a normálne akože podpíšete zmluvu a bude to platiť aké ste to podpísali pri notárovi a ja som vtedy sa zdvihol, že počujete, že to existuje. Volá sa to občianský preukaz, normálne ho vyťahneš, podpíšeš s tým a naproti blockchainu to má aj nejaký legislatívny rámec. Čiže keď niekoho zažaluješ, že máš od neho podpísanú zmluvu, Myslíš, tak... že občanské má cez OSK, to, podpís... Slovensko SK elektronicky? dokonca nepotrebuješ Slovensko SK, lebo tá kartička je normálne, že čip, kde je vydaný certifikát, normálne to podpíšeš, to je offline, hej, že, že, to nepotrebuješ podpisovať nejako online a teraz podpíšeš to, nejakú časovú pečiatku si vypýtaš od nejakej autority, ktorá je neštátna, hej, normálne to je, takých je akože tisíce na svete, vypýtaš si časovú pečiatku, je tam jasné dané, že toto sme videli túto zmluvu v tomto čase a je to podpísané a keď dojdeš s takýmto súboríkom podpísaným, tak je to normálne, že to platí normálne na Slovensku jak u notára, čiže keby si akože podpísal takto zmluvu a potom že ja som to nepodpísal, no tak good luck na súde, hej, že neuhraš to, hej. Keď niečo šupnem do blockchainu, dojdem na súd, tak akože čo tam, zavolajú znalca a bude to tam riešiť, hej. A, a oni, že to sa nedá, to musíš ísť na slovenskoská. No a jak sa baviť akože s týmito ľuďmi, ktorí nemajú ako keby ani zmapované vlastne alternatívne riešenia, vie? že keď poznáš blok, keď máš kladivo, všetko je klinec, hej. No tak keď poznáš jedine blockchain, no tak všet, na všetko budeš pasovať blockchain, hej. Ja s tebou súhlasím, že táto kritika, aj z moje, moje presne rovnaká, je tá, že máš nejaký problém a máš na to hľadať riešenia. Hej? A nájdeš oveľa krát lacnejšie, efektívnejšie a stokrát tu boli a sú to aj reálne, že aj databázy normálne nad tým, hej, a s nejakou oni práve snažia, že to nie je autorita, že to decentralizované, že to je tá výhoda. To zase má nejaké iné nevýhody. Uh, ale že vlastne hoci čo vieš pomerne rýchlo nakodiť, urobiť a že ten problém málo kedy je v tom technologickom riešení, že ako to na problém je v v user experience, problém v procesoch, ako samotných nastaviť a problém je veľakrát aj pri tom to spropagovať, napríklad, ak si ty povedal o týchto notároch, ešte to dokonca ja neviem. A pritom si myslíš, že zrazu blockchainom by si to vyriešil, že to je nejaký technologický, to vôbec nie. Keby si si povedal, že ja chcem, aby ľudia nechodili k notárom, nepotrebuješ vôbec blockchain, vieš to nakodiť, urobiť celý projekt a môže to takto fungovať úplne bez problémov. Je strašne dobrý príklad, jedno krásne video, ako som videl, že uh, keď robíš tento prístup, že používaš blockchain na riešenie problémov, tak uh, bol týpek v gyme a, a ako kebyže cvičil, a zavesil si na seba tie lavičky, mm. <laughs> išiel sa dvíhať, mal ešte lavičku nejaké váhy na sebe a začal sa to dvíhať a spadol a celé to dať ho popadalo a to je presne to, že ty chceš riešiť nejaký problém a mať väčší chrbát a reálne old school máš tyčku a proste sa dvíhaš ale keďže robíš stále content a videjka, tak potrebuješ stále obmieniať, tak už ľudia na seba začínu väžať a väšať rôzne veci a vymýšľať také cviky, aby to ľudia pozerali, aby to bolo furt niečo nové, pritom je to oveľa menej efektívnejšie, ešte si pri tom ubližíš a toto bolo presne to isté. A toto je tá moja kritika toho blockchainu. Dokonca, keď som si pozeral aj nejaké haterské také blog posty, že z celosvetovej use case neviem, či dokonca aj ty si nešeroval také články niektoré, tak ja som tam, presne toto bolo, že buď na Islande, alebo niekde, že mali veľký akože taký blockchainový boom, aj tam narajsovali prachov a nejaký ten reporter si dal tú robotku, že tam pobehal po tých kejsoch a reálne riešil, odvaroky. že, hej, odvarok, a že kde ste to reálne použili a vlastne pozistoval, že, že to nikde nebolo. Hej, že... Akože bol obrovský hype, ja neviem vlastne, ako to ani vzniklo, podľa mňa hlavne kvôli akože bitcoinu a kryptomenu. Áno, áno, toto tieto že, potiahli. Že, ja, že akože to je napríklad svet, ktorý je pre mňa veľmi nezaujímavý, ani sa mu moc nevenujem. Hej, že, že napríklad aj oný, Duro uh, uh, Bednár, uh, čo je úplne, že mega libertarián, menej štátnik, tak uh, keď sa s ním bavíš uh, o, o blockchaine, tak on ti presne toto povie, že, že akože kryptomeny, tam teda kvôli ideológii, uh, to, to akože dáva zmysel, ale keď sa bavíš o use soch reálnych, akože komerčných, tak tam akože veľmi ťažko sa hľadá naozaj. A teraz bavíme sa o blockchainoch takých tých, tých ozajstných, hej, že ja rozlišujem medzi blockchainovými takými nasedeniami ako Bitcoin, kde je proof of work a tieto akože naozaj decentralizované srandy a potom blockchainy také tie, že permission, hej, že, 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 máš tam akože zriadené, kto tam môže prístupovať, kto tam môže zapisovať. No tak tam už, keď máš túto autoritu, no tak rovno správame databázu, hej, a dohodníme si, ak tam bude kto mať prístupy, ak sa budú riadiť prístupy a nemusíme tam šaškovať s blockchainom, hej. Samozrejme, že keď to je lacnejšie cez blockchain, čo som ešte teda nikdy nevidel, Pravá, že by to tak, tak bolo, pravda, no? tak, tak to správame, ale akože na čo? hej, že, že ako tá decentralizácia, to není, že, že centralizácia je zlá bu, bu, bu hej, no není. No decentralizácia má svoje akože brutálne nevýhody, hej, že že koordinácia, štandardy tam musia fungovať a tak ďalej, to nie je zadarmo. A, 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 zároveň akože veľakrát akože decentralizuješ nejakú časť, ale vytlačíš ako keby tú dôveru niekde úplne inde, kde predtým nebola. Čiže sa tvaríme proste ITčkari, že ak sme to super vymysleli, ale vlastne tá dôvera, dôvera sa len presunula niekam inám a tak, môže tak. spôsobiť ešte väčší problém. Hej, že, že, keď sa vrátim k tomu občianskému, tak uh, napríklad s týmto máme aj my v Slovensko Digital celkom problém, je, že že, ale to je ako keby taký asi filozofickejší problém, je, že, že, predstav si, že niečo podpisuješ na papieri a teraz potom to budeš rozporovať a povieš, že počuješ, že on ma dotlačil do toho, aby som to podpísal, tak sa pôjde na súd, hej, a normálne akože sa toto... Alebo keď to podpíšeš u notára a je to podpísané u notára a, a, ty povieš, že počuješ, že ja som u toho notára v živote nebol, nech ukáže záznam, že si tam niečo akože... Normálne sa pôjde na súd, bude sa vyšetrovať a zistí sa, že čo sa tam dialo. S touto kartičkou, keď niečo podpíšeš, tak proste sa povedalo, že no tak keď to s týmto podpíšeš, tak vlastne sa to nedá rozporovať. Hej? Nijako, že je tvoja zodpovednosť, že keď ti ukradnú občiansky, že to máš nahlásiť, ale keď ti dám proste zbraň ku hlave tým občianským a ty s tým niečo podpíšeš, tak akože asi sa ti to bude dosť blbo vysvetľovať potom na súde, že on ti povie, že ja som mu žiadnu zbraň ku hlave nedal. Hej? Čiže uh, tu sa vlastne tá ako keby zodpovednosť presunula z toho štátu a z toho celého komplikovaného procesu na to, že ty si zodpovedný a aj tie si, že super riešenie, no super, hej, že ty nevieš, čo sa na tej karte deje, netušíš, čo sa deje v tvojom notebooku, pokiaľ nemáš, ako, že nie si paranoidný tečka, ale nepustíš tam nič. Poznám ľudí, čo majú normálne, že dedikovaný notebook, na ktorom nemajú, že nič, len ho podpisujú. Lebo sa boja, že tam proste Vieš, že to není sranda, akože s tou kartičkou, keď mi ju zobereš a poviem ti tých 6 čísel, alebo teda 6 plus 6, tak ja celý majetok s tým akože svoj previesť niekam. Počkaj, dneska, ja mám <súdial> zimové ruky, teraz som <súdial> sa začal akože mať. Akože nechcem strašiť, akože týchto <súdial> <súdial> konateľov firmy a tak, ale... A to počúva... nejakí moderní mafkovia nerobia už toto? Jasné, jasné, ja. že robia. Ale akože nechcem ich strašiť konateľov, ale že čo som ja videl, že čo funguje, že proste oni normálne, že sekretárke dajú občiansky, že pôjdeš mi vyberať poštu do schránky. Keby sekretárka vedela, alebo sekretár, hoci kto, ale to problém, a, tak, že tak máš ten, problém. Chápem, a ona by ti dajme podpísala predaj bytu alebo firmy, no. ale to by že to je v legislatíve teraz takže nemôže nemôžeš sa o to súdiť, keď je to podpísané hentak. No je to ekvivalent. by si mohol povedať, že však to ona urobila. No, ale takto, že občianským... to je ekvivalent úradne osvedčeného tak, podpisu. No, tak, hej, hej, no hej. ale by si stále platí, že sa súdiť môže, že a riešiť to potom určite. No, to by nemohlo byť no, takto čo, že. tá legislatíva je v tomto taká, že, že naozaj je tam akože povedané, že ako neviem, že hej, neviem, hej, neviem či ja, to ja niekto neviem skúšal v Tomto, neviem či ale... to skúšal niekto, ale normálne že akože jedna z výhod občianského, keď sa to akože sailovalo, tak sa hovorilo, že to bude akože nezvratiteľné a že to je feature. Hej, podľa mňa je to že brutálny bug, takisto jak v blockchaine jedna z feature hovoria je, že immutability, akože na jednej strane rozumiem, že keď proste chceš mať temper v akože aby to niekto neopravil spätne, tak je to super feature, ale keď tam proste niekto dá nejaký revenge porn do blockchainu, no tak čo urobíš, hej, že bude to tam na veky vekov, hej? Čo hey, podľa mňa uh... není akože úplne, že super feature. Hej, súhlasím s tebou. A Vieš, kedy sa to celé tak rozbehlo, nie že rozbehlo, ale že mne je intuitívne, že prečo mi to tak začalo vadiť, lebo tiež som ja bol tak, že technologicky a super, hej, že, že, bitcoiny, ale ja to mám podobne aj pri startupoch alebo pri podnikaní, keď mi niekto hovorí, že ide robiť nejaký svoj nový projekt, nový startup, do niečoho investovať alebo rozbiať, a že dobre, že čo? A keď mi ten človek nevie povedať dvoma, troma vetami, čo robí a že ja to pochopím aj, že viem, čo robí, tak vtedy viem, že to je bullshit. A ja si pamätám, keď ja ktorý Bitcoin asi začal tak veľa rásť a začal sa pýta, písať, múdri ľudia začali písať, že to není ten Bitcoin, to je len akože maličkosť, že to celá ten blockchain toto umožňuje a celé to bude rásť a ľudia začali do toho investovať. A pamätám si, že, že ten blockchain je taká super vec a tak a ja normálne z múdrych ľudí aj, aj technologicky zdatných, čo investujú do startupov a som sa pýtal, že dobre, že čo je to tu prosím za ten blockchain? No aha, a, vtedy som vedel, že to je bullshit a proste, že ako náhle človek nevie normálne dvoma, troma vetami povedať, hej, že čo to, alebo čo to umožňuje, to si videl, že tí ľudia sa nalepilo nejaký buzzword na nich a to im urobilo nejakú predstavu v ich hlavách, že čo to je, ale nevedeli ju poriadne, je, nevedeli ju poriadne identifikovať, ale to im stačilo na to, aby do toho investovali alebo riešili a, a to som vtedy videl, že to je proste Uh, tak ak bol kedysi startupy, ten buzzword, ja som to tiež nemoc nemal rád, lebo však to je kvázi podnikanie. V našom kontexte ešte špeciálne, hej, že keď sme tu nemali tedy nejaký venture a nebol to, nebol to proste niečo špecifické vtedy, tak každý bol zrazu startupista, každý, čo predával hodoky bol, že startupista, tak uh, toto isté bolo s blockchainom, že sa to tak ro celé, celé ro roz, rozlialo do, ľudský, do ľudských hlav. No veď to je taký ten klasický graf, čo sa kreslí, vieš, že ten great expectations a potom to tak spadne. Takže ja, ja si myslím, že akože už, sme na, už sme na ceste dole, uh, nie čo sa týka podľa mňa peňazí, čo sa do toho leje, ale už akože očakávaní. Uh, vieš, že veď startupy sa tiež akože robili tak, že stačilo povedať startup a naliali ti peniaze a potom zistili, že ty nemáš vlastne biznis model. Čiže toto podľa mňa, že s blockchainom presne toto sa udialo. Čiže ten hype je brutálny v tomto. Uh, a strašne tomu pomohli ako keby tie kryptomeny, že... A to, to je podľa mňa ten základ, no, vieš. A to je celá, ešte je celá krypto. Ale vieš, že, že zober si, že, že, že keď mám ísť aj do tej časti tých kryptomien, hej, ktorá je pre mňa divná, ale ako keby tam tie use cases, ktoré hovoria, že, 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 že to je proste prevod, ktorý nikto nemôže zastaviť, hej. Uh, čomu nie úplne s, s tým súhlasím, že možno nevieš zastaviť ten prevod, ale potom čo si kúpiš, vieš zastaviť niekde na hraniciach napríklad, alebo takéto veci. Hej, čiže, čiže, tam akože... Ale to je znova taká, že akademická debata, lebo keď si pozrieš v praxi, že čo, a jasné, že to už uh, je o tom podvodných veciach, koľko búr pokrachovalo, koľko ľudí akože prišlo peniaz, o, o, peniaze, keď chcelo len spraviť prevod, že jak sa aj typoval, že tá dôvera sa niekde inde posúva, a áno, bola to ich chyba, lebo to nebolo tá správna mena, tá správna burza, ktorá je tá dobrá. Hej, ale bola to proste... návodok sa to tvarilo, krypto, burza, blockchain, všetky buzzwordy to malo. Ľudia tam dávali prachy a on, na pozadí to fungovalo úplne ináč, že investovali. Hej, ale akože to a, som ani nemyslel všetkých no, týchto skémerov, No ale že... Ale, ale tu, no, že naozaj, že keby si to používal tak, jak to, ako máš, že, hej, okay. tak, jak no. si to vysníval, boh sa Nakamoto, hey. na, na tak uh, vlastne ty máš tu, akože niekde máš ten svoj kľúč, ktorý nikomu nedáš, na druhej strane kľúč a vlastne nikto tam nie je medzi mm -hmm. tým. Hej, čiže, Ale ten use case, že, že kedy, akože by som toto chcel robiť, hej, že ja ho stále veľmi nevidím, že hovorilo sa, že... Sú také, už... vojnové use cases, že áno, máš tam áno, peniaze to je, to, z Ukrajiny. To je to práve to jeden, žiť. ktorý ja tam vidím, že, že keby som mal byť diablov advokát, tak si myslím, že, že takéto niečo, akože globálne, keby fungovalo. Uh, Teraz je jedno, že či to bude nastavené na blockchain, alebo ja neviem, že Spojené národy spravia digitálnu menu, kde sa to bude dať urobiť hej, a budú to bekovať. Oni, je mi to jedno, jak to bude fungovať. Že toto je podľa mňa, že realisticky realistický ale mne príde akože strašne úzky. Hej, že, že v západných krajinách proste ja tu viem spraviť, že SEPA platbu, teraz budú aj tie sekundové, alebo už sú, neviem. Hej, tak akože Takže že potrebuješ to? Hej, že potrebuješ za pikosekundu urobiť akože platbu? Ja neviem. Hej, že ja v živote som to nepotreboval. Hej, že stalo sa mi, že som potreboval preposlať nejaký oni a dva dni bolo také, že no, musel som čakať. Ale teraz, keď mám tie sepa platby, OK, hej, že dobre. No a potom ešte, počkaj, ešte jeden úzkej si spomínam. Čo, Taký, sa keď spom... sa tu zničí celý finančný systém a všetky práve nebudú peniaze a ty budeš báť keď bude... Podľa mňa budeme riešiť úplne a iné problémy. To je, že to je, ono je to aj s tými menami, konkrétne je veľmi podobný case ako s tým blockchainom samotným, že uh, viete to riešiť problém, ale vieš ho vyriešiť uh, ináč, hej? Viem, čo bol, sorry, viem, čo bol ten use case, že druhý use case, ktorým sa veľmi akože máva uh, v, tejto, v, tej, v tejto komunitke je, že, že tí ľudia, ktorí nemôžu si otvoriť bankový účet alebo im nedajú kartu, alebo čosi, tak tí týchto zachrání, Že tí budú môcť fungovať. No, uh, jednak zatiaľ nevidím, že by sa to udialo, hej, a máme protipríklad, že v Brazílii urobili normálne, že štátnu menu, volá sa to, myslím, alebo teda portál, volá sa to, že PIX, a má to všetky tie vlastnosti, ktoré sa libertarianom zježe vlasy, keď to povie, že je to, no je štátna vec, môžu sledovať, čo si kupuješ, vidia to v jednej databáze, čaká to na svojho kočnera, hej, ale funguje to. A normálne, že milióny ľudí na to fiči a keď si pozrieš tú adopciu, tú krivku adopcie, tak to nebolo jak veľ dore, že tam rozdal on proste 30 eur alebo koľko a všetci si tie prachy vybrali, len sa na to vykešľali. Ale túto to normálne, že fiči, hej? že normálne to používajú a keď si pozrieš tie kryptomeny, ktoré ich mali zachrániť a potom túto jednu štátnu vec, tak oni ich odfúkli za dva roky. Hej, že oni sú úplne na iných číslach. čiže, čiže uh, aj keď to sa ťažko porovnáva, lebo kto vie koľko peňa, niek, jak tam akože funguje a kto sú, ktoré, ktorí sú z Brazílie. Ale vravím, že, že proste máš aj iné riešenie tohto problému a, a, a je to zaujímavé, lebo, lebo vie, že my tu napríklad fungujeme úplne že v bankovom, vlastne čisto, skoro komerčnom, ale regulovanom systéme. Máme tu Visa-karty, kde sú poplatky a tak ďalej. Ale henty povedali, že ah, rád na to. My spravíme, my spravíme takúto náš portál a cez to bude fičať a a viem si predstaviť, že to možno aj menej stojí, jak, jak tieto poplatky, čo si dáva víza. Hej. Ja som chcel povedať presne, že, že, aj s tými menami je tam, jak s tým blockchainom samotným, že oveľa väčší problém je, že nad tým, ako tá technológia, čo ti umožňuje, neumožňuje, je vlastne ten prístup, to chovanie ľudí, ako to funguje. Niekto ti povie, že super, ten Bitcoin je parádny, dávaj si ho na kľúč, budeš tam mať nejaké peniaze a keď príde vojna, nejaká katastrofa, ty budeš mať akože jeden z málo možno ľudia alebo spadnú peniaze a ja neviem, dojdú tanky a nemusí si ty 10 zlatých tehličiek niesť so sebou, ale nejaký no. kľúčik si krátko, ľahko schováš, niekde ho uložíš, potom si preň prídeš. Papierik ti stačí. A že hej, ale že toto je že krásne, akurát že ten problém, že toto je akože už tá technologická nejaká, že kde uložíš prachy, iný je problém väčší, vedieť si šetriť niekde, dávať si vôbec, chápeš čo, myslím, že ten majetok, toto si nadizajnovať, potom vedieť sa k tomu aj nejako dostať. A, a vieš, že tam je oveľa väčší, že to není to, že samotných ľudí zachráni, že môžem si ja na papierik dať, napísať nejaký svoj majetok, ale že mať ho vôbec. Hej. Vedeť pristúpať k tomu, že si nejaký uh, vytvoríš a to je podobné jak s tým blockchainom, že tiež ti povie, že vie ti nejaký projekt to ľahšie urobiť, ale ty keď sa pozrieš, aký problém vlastne riešim, hej? Že ja neriešim to, že mám tú technológiu a na to tiskovávam, ale riešim problém, že potrebujem mať nejaké peniaze v zálohe. A teraz, že či blok, teda bitcoin je zrovna toto riešenie, že... že ty riešiš, že chcem mať nejaké peniaze, Aha, keď chápem, príde tá. katastrofa, hej? A nie znova, že mám kladivo, mám bitcoin, tak sa pripravujem na katastrofu, hej? A ty si povieš toto, prieže, a neviem, máš že... 10 možností, ako to riešiť a že... Vieš, není lepšie, ja neviem, tiež si vymyslím si teraz úplne zánom, že 10 už to v rôznych krajinách a na každú si poslať 100 euríčiek, má to rozdistribuované v reálnych platobných systémoch a jedna z nich môže byť aj bitcoin. Chápeš, čo myslím? Ehm, alebo keď to preženiem, ne? tak akože riešime tú problém, ako ja neviem, že zo z Severnej Korei niekto odíde a bude si vedieť zobrať nejaký svoj majetok, ak to tam vôbec existuje, niečo také. A ale povedzme, že teda nejaký disident chce utieť s prachmi odtiaľ. No ale akože to riešiš takúto časť problému, ale ten ozajstný problém je tá Severná Korea, podľa mňa. Vieš, akože OK, to asi nevyriešiš technológiou, ale opäť akože rieš... Je taký krásny príklad, to, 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 to sa ti bude páčiť. Čítal som, čítal som taký, taký, článok, že, že presne takíto akože procesní konzultanti sú a, a došli do jednej firmy a povedali, že počúvajte, že a tí, tí chalani, čo tam robili tú bežnú operatívu v tej firme, povedali, že počúvajte, že potrebujeme presnejšie váhy. A oni, oni že OK, že, že, máme tu akože presnejšie váhy, a že, že, ale že povedzte nám, že na čo ich potrebujeme. No, že viete, že nám chodí tu strašne veľa formulárov papierových, a že my potrebujeme veľmi rýchlo, akože aspoň na hrubo zistiť, že koľko toho je, koľko je tých žiadostí a že najľahšie, čo vieme urobiť, je to odvážiť a sme to nejakou akože veľkosťou papiera a z toho vieme zistiť, že koľko to je. A oni že, hm, že akože divné, ale že rozumieme, ale že viete čo, že, že počkajte, že my sa ideme spýtať ešte, že ty, čo vám tie papiere dodávajú. A oni, že to je iné oddelenie, že to chodte tam. Došli na oddelenie a oni povedali, že tuto máme akože tieto papiere a že, že, že chceme sa spýtať, že, že čo to sú za papiere. A oni, že no, to sú papiere, čo tlačíme, to chodí z online formulára. A oni, že že z online formulára a že to máte niekde v databáze. A že no hej, hej, a my to tlačíme, lebo henty to potrebujú vytlačené. A vlastne, keď sa nad tým zamyslíš, tak oni vlastne potrebovali nejaký, že select count z tabulky a poslať jeden Excel za týždeň hentam, alebo im rovno akože povedať, že 5, hej, alebo 5 tisíc, alebo čo. Čiže takéto, akože riešiš proste takýto, našia si super riešenie, keď máš presnú váhu, je to vynikajúce riešenie na ten problém, ale keď si predstavíš celý ten problém, tak je to úplná hovadina. Hej? A presne toto, akože aj v štátnom výtečku sa mimochodom deje, že optimalizujeme takúto nejakú koncovú somarinu, ale keď sa predstavíš si ten proces, tak vlastne on je celý zlý a potrebuješ ho úplne prekopať. Som rád, že si sám tak do toho skočil. <laughs> keď nás nezachrániš v tom štátnom IT, blockchain ani umelá inteligencia, čo nás tam zachráni podľa teba? No, čo nás zachráni? Uh... Myslím si, že, že to, čo som povedal na začiatku, že potrebujú tam byť uh, ľudia, ktorí zastavia blbé nápady a budú robiť uh, to, čo je potrebné robiť. Hej? A to sú, vieš, to je jak, akože, podľa mňa, jak v každej firme, hej, že, že máš tam, akože, tenci problémy, ktoré by bolo super cool riešiť úplne iné, inovatívnym problém pro, pro, akože, spôsobom, uh, ale, akože, to gro roboty a gro nákladov je úplne inde. Čiže, čiže potrebuje naozaj robiť tú drevorubačskú robotu, tú špinavú robotu, že proste pristám, zanalizovať tie procesy, zmeniť legislatívu a ísť ďalej. Hej, čiže, čiže, toto a kopec samozrejme vecí, ktoré tam nánosmi uh, vlád rôznych kadejakých zmen legislatívnych vznikli a teraz sú ako keby blokáciou uh, pre normálne zmeny. Hej, že sa, sme sa posunuli niekam. Hej, že napríklad, že v minulosti v it sa všetko robilo custom, všetko sa robilo na zákazku. Na, na, na Dneska, keď sa pozrieš do komercie, tak oveľa častejšie proste svapneš kreditkou a ideš. Ale toto štát vôbec akože nevie robiť. Hej, že, že ja neviem, že... Uh, a to, a vieš, to, že si, že chceš kúpiť server. Hej, že... Ale toto nevie, Viem, čo myslíš aj, aj s tým cloudom, ale ináč toto nevie, toto je veľmi dobrý prístup a veľmi málo dokonca aj podnikateľov to aj vie reálne robiť, že každý si, že idem si od také blbosti, že web stránka, hej, že idem si ju nakodiť, To je fakt malý, ľahko pochopiteľný príklad a idem to dať niekomu pomaly nakodiť, keď si pozrie, že mám WordPress, ktorý si spustím a potrebujem ani nie, že kodera, ale potrebujem na tým ten texty, ten message, tú value, to, čo chcem povedať. A znova taký veľmi podobný prístup, jak s tým blockchainom a bitcoinom, že riešiš iný problém, ale ty sa pozeráš sa, hej, a ty sa pozeráš cez takže potrebujem web stránku, to je v tvojej hlave nejaký koncový produkt a tak ty cesto ideš, hej, že nájdem kodera. A ty urobíš webku, ktorá je akože v skutočnosti zlá, lebo ty nechceš web stránku, ty chceš predávať. A keď sa pozrieš na to, že chceš predávať, cez ten pohľad, tak tá web stránka je len niekde v pozadí a potom prídeš k tomu problému, že dám ju nakodiť, alebo si ju za 5 euro na mesiac buknem. Čo mám rýchlo? Toto mám za hodinu, Hen to bude mať za 3 mesiace a ešte budem mať vendorloki s nejakým malým koderkom, čo mi to bude php kodiť a za chvíľu sa mi na to vykašle. Takže toto je ináč, hej, že veľmi podobné. Aký je, že keď si povedal, že je tam kopec, kopec problémov, svojho pohľadu tá, tento switch mentálny, že ten štát si vie aj kupovať hotové veci, že aký je to veľký problém v tom, že keby to začali aj robiť, že je to čo, že 10 tých problémov alebo je to niečo základné, na čom filozoficky stoj, stojí? To bolo akože skôr jeden z príkladov, že, že akože taký, podľa mňa, že kde najviac ako keby vidíš ten rozdiel medzi komerciou a, a štátom, že on je úplne zaseknutý vlastne v kastnom vývoje. A podľa mňa, že jeden z dôvodov, prečo sa to deje, je, že proste eurofondy sa dajú použiť len na infraštruktúrne projekty, ktoré hovoria o tom vlastne, že sa budujú veci. Hej, že, tak, keď sa budujú diaľnice, nevieš kúpiť diaľnicu proste z Bratislavy do Košic, že, že na prenájom, tak, takto tak isto sa pristupuje k tomu it ale it sa už proste posunulo niekde inde, čiže, čiže toto ako keby neúplne funguje a zároveň ešte, ešte jednu vec som chcel tomu späť, že že, že, úplne ako keby jedna z nepredstaviteľných vecí je, že, že, proste štát si vysníva, že ako to chce do budúcom ako keby čase, že ako by to malo byť. A keď príde niekto akože s hotovým riešením a povedia, že počujete, že my máme hotové riešenie, ale že budete musieť trošku zmeniť tie procesy, lebo nám sa to kvôli vám neoplatí proste customizovať kvôli jednej vašej prkotine, čo budeme musieť saportovať a vy to vlastne nechcete, tak ako keby tento mentálny blok, že, že OK, že máme tu hotové riešenie, poďme trošku ohnúť naše procesy, aby nám to sedelo, lebo veď možno aj vedia, čo robia, hej, tak to je, že úplne, že pozerajú na teba, že čo si sa zbláznil, že to proste musí byť tak. A, a rozumiem, že akože meniť legislatívu podľa nejakých nástrojov je zvláštne, ale podľa mňa je to taký high level, že dalo by sa to. Hej? Čiže, čiže toto ako keby uh, tento blok, podľa mňa tam ešte ja vidím, ale, ale to je len ako keby ten konček, hej, ktorý ti blokuje ako keby používanie aj tých služieb, lebo ty povieš, že no veď ideme tu robiť, ja neviem, že service desk, tak kúpim si Jiru, alebo hoci čo, hej, alebo nejaký Zendesk, alebo hoci ako takúto vec, vie, to sú tisíce tých, tých softverov, a oni ti poviem, povieš, no ale že my by sme tam ešte chceli akože hodnotenie nie hviezdičkami, ale hen týmto. A oni, že sorry, toto my nebudeme saportovať. A čo, vyškrtneš ich z tendra kvôli takéto blbosti? Je to nadnárodná korporácia. Vieš, že toto, toto, ako keby toto rozmýšľanie je tam divné. A, a môžete ti zablokovať tento nákup. A že ako veľký problém to je, a myslím si, že akože čo do peňazí je veľký, lebo keď sa tu proste a, radšej sa ti oplatí kúpiť, kúpiť. Akože rozbehnúť projekt za niekoľko miliónov, ako keby si mal kúpiť niečo, čo ťa bude stať možno ročne 10 tisíc, tak tam reálne vidíš, akože, že odvenuli si niekde inde, hej. Ale akože v objeme neviem, že koľko to robí, ale bežne sa to robili proste úplne, že register, čo je vlastne Excelovská tabulka, reálne, že ten register je tak malý, že je tam že tisíc záznamov, že dáš to do Excelu, nad tým sú nejaké smiešné procesy, tak za to sa tu akože bežne, normálne, že milión eur vylialo, hej. Čo keby, si, čo keby si... povedal v nejakej firme, tak ti povedia, že čo si sa zbláznil, že to akože... Vieš to niekto, už si neviem, nechcem povedať, z ktorého mesta, nebolo to z Bratislavy, buď primátor, alebo tam nejaký námestník, ktorý tam pracoval na it hovoril tiež, že kodili nejakú službu, nejakú webku na, pre nich, že neviem, vymyslím si, že nahlasovanie buď psov na daň, alebo niečo také toto bolo, a stalo ich to, že nejakých 150 tisíc. A potom si pozrel, že po roku alebo po dvoch, že koľko to využilo, tak povedal, týpek, že, že som mohol kúpiť za 100 tisíc Audi a s tým autom prísť pre toho jedného človeka, odviez ho a dať mu to a to auto mohlo byť jeho za to, že nahlasil a to by bolo efektívnejšie využitých 100 tisíc ako to, že sme to tu kodili dva mesiace, hej. Dva mes alebo dva roky všetci. Hej. A vieš čo, ešte na to najhoršie, že možno ani nie je tie prachy, ale tým, že v štátnej správe čo teraz, teraz ma všetci zožerú, čo budú toto vidieť, je ale, že málo ľudí. Hej, že to je tak, že oni majú tak strašne veľa roboty, že preto si myslím, že, že štát by toho mal robiť menej, lebo proste tí ľudia to fakt, že reálne nestíhajú, že ja poznám ľudí, že, všetci, že poznáš takých tých menej štátnych, že oni sa tam poflakujú, tam v tom štáte. No akože, nech sa idú pozrieť na, do, do úradu, že jak sa tam maká od rána do večera, ja nehovorím, že je to efektívne, ale že tam sa fakt, že drčí. Hej, že tam naozaj, že tí ľudia v kľude robia akože 12 hodín denne za tie prachy, nikto z nich by to nešiel robiť. Hej? A to je akože aj ten problém, že potom to priťahuje ľudí, ktorí sú akože fanatici, ktorí to robia aj za tie prachy, alebo sú to proste, ktorí tam majú postranné úmysly, alebo sú to úplne neschopní ľudia. Hej. Čiže, čiže e, toto je problém. Že ja si myslím, že, že nie sme tak bohatí, aby sme si mohli dovoliť lacných úradníkov, lebo to sa nám hneď vráti. Vieš, to je jak vo firme, keby ti povedali, že, že počúvaj, že, že máme tu strašne drahé, strašne dráhé štátne systémy a máme tu úradníka, ktorý to, ako, alebo teda projekťaka, ktorý to zastrešuje a ten je v pohode, ten je lacný, ale toto je strašne drahé a on nemá často zmanéžovať. No, tak čo urobíš? Vyhodíš úradníka? No nie, dáš mu lepší plat, dáš mu ďalších podriadených, aby to tam lepšie manažovali. Čiže a, a potom vlastne na, v konečnom dôsledku možno ušetríš oveľa viacej, ako keby, vie, že, že ešte ne, nepoznám firmu, ktorá by prišla, že počúva, že máme problém, e, poďme vyhodiť ľudí, lebo e, nevie nám to zmenežovať, hej, že to je, je divné, jo. hej. Ta, tam si povedal viacero vecí, však to štátna IT má kopec, kopec problémov, ja neviem, od rezortizmu aj kedy z korupcie a všelijakých vecí a presne ľudí. No, kedysi. A, a kedysi. Stále aj, však kedysi to možno bolo vypuklejšie. A jedno z takých vecí, ktoré si povedal, ktorú som tu aj riešil s Peťom Bročkom, čo je príjma A čo je ťažké v tých štátnych inštitúciách a bez ohľadu na IT, je presne to, že máš strašne veľa tej roboty. A aj vo viacerých firmách je to, že kopec, kopec projektov, ani žiaden dôležitý, žiaden poran, keď nemáš nejakú stratégiu nastavenú. A že ako si to tých štátnych organizáciách vybrať, pretože ty máš nejaké povinnosti, niečo zákona, deliverovať strašne veľký skop pre veľa ľudí, aj pre tie okrajové prípady. A na toto nájsť správnu stratégiu, ako to robiť, že tuto máme nejaký tým, ktorý sa venuje tomu kóru a to, toto robíme kvalitne, poriadne a potom máme nejaké okrajové, ktoré supportujeme možno už aj manuálne, aby o tých ľudí bolo postarané, ale robíš to iná organizácia, možno iný, iný tým, iným spôsobom a to vedieť takto rozdeliť. Aby, aby to bolo proste presne efektívne. Lebo potom to je jedno, že ty nebudeš mať nikdy v žiad, ani vo firme, ani v štáte dostatok ľudí a dostatok kvalitných ľudí. To nikdy nebude na to, čo chceš. A ty to vieš kompenzovať práve tým, že si povieš, že ten tvoj scope je menší a tú medzeru medzi tým zmenšíš trošku. hej. Ale keď ty máš taký scope, že chcem všetko, nemám nič premyslené, všetko je dobré a neviem kam idem a robíme toto, toto, toto to a príde niekto s ďalším projektom a ďalším tak sa to potom presne tak rozbie, že o rok, o dva sa ocitne, že ak tam od rana ľudia do večera robia na nezmyselných projektoch, ktoré potom vlastne použije na konci dňa zo pár ľudí a mohol to robiť niekto manuálne napríklad. Áno, áno. A podľa mňa, že v štáte práve ako keby túto úplne zlyhávame uh, v tej prioritizácii. Hej, že, že keď si pozrieš ako keby to riadenie... Tak kto to podľa teba má prioritizovať? No tak to není, je, že jeden človek, že, veď my v informatizácii, keď si zoberieš, tak ten hlavný akože plán, to je, že tá národná koncepcia informatizácie, čo je taký dokument, na ktorý, ktorý sa vždy napísal, sa na neho všetci vykašli, vykašľali. A podľa mňa Akože aj chyba bola preto, lebo on bol taký všeobjímajúci, hej, že no, tam všetko je, vieš pichnúť. Hej? A ja to napríklad jedna, že v rámci stratégie je vždy, že keď je niečo všeobjímajúce, je to zlá, hej, stratégia. Druhá veľmi zlá stratégia je, že keď napíšeš nejaký dokument, prezentáciu a potom ľudia na to zabudnú. Že to je proste zlý princíp a okrem... Toto je podľa mňa ďalší taký challenge, ako vedieť robiť plány, stratégie, písať dokumenty tak, aby boli reálne, skorešpondovali s tou praxou. Lebo teraz je to také, že napíšem dokument, zabudnem, robíme si niečo kde si to musíme nejak vyreportovať alebo asi sa tváriť aspoň, že niečo také existuje, ale veľakrát je to otrhnuté. A že vedieť aj ten štát manažovať takým spôsobom, aby to stále bolo, že verejnoprávne, všetci môžu do toho rozprávať, stále by sa to dalo manažovať na také obrovské škále, ale bolo to nejakým spôsobom že agilné aby si vedel títo... ale bolo to nejakým spôsobom, že agilné. Aby si vedel títo meniť, vieš, v priebehu kvartálov, aby si vedel, že OK, však dali sme NKVS nejakú správu a vyšli sme nejakým smerom. Po prvom kvartáli si pozrieme, že kde sme sa tam... Aha, že už to nikto nevidel, úplne sme išli iným smerom. Tak teraz... Nezatvárať oči, že ide sa iným smerom, ale buď ten dokument opraviť, alebo sa vrátiť na tú cestu. Vieš. A takáto, takáto akože agilnosť, okrem iného, a to už je taká filozofickejšia debata nad tým, a, ktorú všetci chápame, aké je ťažké urobiť v štáte a tak, že je, a je to ťažké urobiť aj vo firmách, je, je ako keby, že takým riešením, ako sa približiť k efektívnejšej organizácii. No jasné, a akože súhlasím v tom, že... že, že hmm tej ako keby neefektivite pomáha podľa mňa aj to, že, že, tým, že štát je obrovská korporácia hej, a má nastavené tie procesy aj legislatívne, že tam proste neuhneš, pokiaľ nezmeníš legislatívu, tak ono ťa to proste núti do toho vodopádu a do týchto akože vecí, ktoré podľa mňa, že, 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 keď si pozrieš napríklad, že v Anglicku, akí kritici, kritici, tvojme, že anglického prístupu alebo amerického k štátnemu ITčku, hovoria, že oni vlastne skočili do úplne opačného extrému. Hej, že oni tam mali akože úplne rovnaký vendor log krat 10, keď si predstavíš tie sumy, hej, že ja som pozeral, že v Austrálii môžem, že projekt robila firma, nejaká nadnárodná, to bolo, že za miliardu. Čo bol u nás celá informatizácia. U nich bol proste projekt za miliardu, ITčkový. hej, čo ja neviem predstaviť, hej, čo to bolo v tých austrálskych dolároch, čo je ale skoro plus minus, hej, to isté. No a, a v, v Anglicku povedali, že OK, ideme odrezať všetkých akože vendorov a urobíme silný interný tím a budú robiť agilne. Hej? Super im to fungovalo na nejaké veci, ale to není tak, že proste, že všetko robíme agilne, lebo to má zase svoju akože dáň, hej, že potrebuješ tam mať že silného manažera, musíš vedieť, čo chceš robiť. Nie všetky problémy podľa mňa sú také, že potrebuješ ich riešiť agilne, hej? že keď robíš, ja neviem, že e-shopik alebo web stránku, no tak máš checklist, ve, to je už dneska proste továreň, hej, tak prejím, a to je oveľa efektívnejšie robiť vodopádom vlastne, vieš, že veď tie fabriky, oni idú vodopádom, hej, sú nejaké akože mechanické, hej, to je vodopádový model, oni majú presne procesy, lebo procesy majú vytúnené, všetko funguje, hej, čiže uh, potom môžem ti aj tam, viem, že máš tam takú otázku, že, že, že najlepšia knižka. Tak uh, podľa mňa je to, podľa mňa je to, že spektrum, hej, že na jednej strane máš, že že túto sa ti hodia na tieto projekty agilné veci alebo na časť projektu a túto máš proste, že už si tak ďaleko proste industrializácia, že potrebuješ robiť akože normálne, ja, že vodopad. No a teraz si to krásne povedal, princíp takúto stratégia napríklad, že robíme niečo agilné, niečo vodopadom, a toto je venkej vec napísané? Nie, no, nie. To je a... to, čo som hovoril, hej, že, že super prístup, úplne s tebou súhlasím a teraz, že Jednak, aj keby sa to tam napísalo, tak problém je, že sa to nebude tak robiť, a opačne znova, vieš, že keby sa, to by bol, hor, teda menej horší problém, že keby sa to aspoň tak robilo a bolo by to nejako efektívne, ale a tá doktrína, keď to tak nazvem, by bola napísaná ináč, vieš. Takže to, čo ja si myslím, že vo veľa v aj organizáciách je, že tá ich myšlienkový pochody a to, že ako robia tie veci, alebo ako by chceli, ako majú písané dokumenty, čo keď si niekto sadne a zamyslí sa, že ako by to bolo najlepšie, sú úplne otrhnuté od reality, ako sa ako keby reálne sa potom pracuje. A v, tem, v tom, je, to, to je proste problém, teraz tak odskočím zasa do vojny, Ruska a voči Ukrajine, že tam tiež si na papieri mal iné množstva zbraní, inú, iné technológie, iné ako keby, že počty jednotiek a nebola to realita, kvôli kopec milión dôvodov sa môžeme baviť, že prečo korupcia a podobné, ale my máme vlastne takto gerodované tiež, a nie len štátne inštitúcie, ale aj veľa firiem, že si myslia, že robia, alebo chceli by robiť niečo iné a v praxi sa to robí ináč. Ale to len taká, tiež akože taký, taký detailík, asi o tom štátnom IT by sa dalo, dalo veľmi veľa hovoriť. Čo si ty myslíš, že je nejaká šanca, alebo kebyže povieš, poviem príklad, že školstvo slovenské, že veľa ľudí, že chodte sa inšpirovať do Fínska, že ak to majú vo Fínsku robené, čo všetko robí a podobne to bolo aj v hokeji. Hej, a že tam sa to celkom na krátky čas, aj to zase oveľa menšia škála, podarilo trošku zlepšiť ten systém slovenského hokeja a tak. A vo Fínsku, že všetci mali by sme tu mať také fínske vzdelávanie, ale málo kto si uvedomuje, že to je od 70. rokov od nich, hej, že to sú tri, čo je to už skoro 50 rokov, čo niekto niečo robí. A my potre chceme naše vzdelávanie zlepšovať a je to obrovský problém, lebo to potrebuješ robiť dlhé roky a mať aj nejaké, že quick wins a takéto veci, že čo si myslíš, že v tom štátnom aj ty, kebyže chceš mať v úvozovkách, nechcem používať, že také estonské, alebo niečo, že tu reálne, že funguje to na nejaké, akože štandardné, OK, že vždy sa dá všetko zlepšovať, ale nie je to už nejaký, že zásadný problém, dovolí ti to robiť také veci, a keď príde korona, a teraz potrebujeme urobiť nejaký rýchly systém, ten štát má kapacity na to, že niečo takéto vybuchne, dojde, nedaj Bože, neviem, že vojna, hoci nejaká ďalšia kríza a ten štát dokáže dobre reagovať aj s tým použitím akože, informatizačných prostriedkov, <laughs> že vie, vieš, nakodiť webky, aplikácie, celé systémy rýchlo vyrolovávať a tak. Takto si ja predstavujem nejaké aj funkčné IT, že to nie je len o tom, že mám nejakú apku, ale že máš celú organizáciu, organizáciu. Kebyže máš povedať že keby sa to robilo v úvodzovkách najlepšie, ako sa dá v praxitickej, že koľko je podľa teba, že rokov, aby sme do nejakého takéhoto štádia dospeli? Alebo aký odhad možno, keď máš tie odhady a daj krát dva. No neviem, že keď si zoberiem, že teraz napríklad tá Ukrajina, že ich štátne ITčko sa úplne, že skokovo strašne zlepšilo. Teraz myslíš počas vojny, či predtým? predtým už to bolo, že, že proste, že, že tu chodili, akože, čo my len, len sme sa o tom my dozvedeli, keď tu došlo viacej Ukrajincov, tak proste tí pozerajú na naše elektronické služby, že čo vy ste, akože sú so stredoveku, hej, že, že, čo to je. A, a, pritom akože nemám pocit, že Ukrajina pred pár rokov dozadu boli nejaký super líder, hej, čiže zjavne sa to dá, Nesl- prizná sa, ja som ich nesledoval, že, že čo sa tam deje, lebo som aj, úplne, aj, úplne mimo radar som ich mal, čiže ale ako keby uh, napríklad to, čo podľa mňa je, že, že dobrý krok v štátnom it je, že, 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 pozrieť sa na to z pohľadu toho občana a ako keby preň ho zjednodušovať tie veci, lebo keď ideš zase celý ten proces, že ideš proste, že OK, že nepozeráš sa na to čiastkovo, že ja chcem nahlasiť do sociálky nejaký svoj príjem, ale pozrieš sa na to, že OK, tak že akože prečo to tam vlastne chcem hlásiť, veď títo vedľa to majú, tak prečo im to nepošlu, že keď sa na to takto pozrieš, a prípadne aj pomeníš tú legislatívu, tak, tak vtedy to podľa mňa dáva zmysel. A toto sa dá podľa mňa, že relatívne veľký efekt za malé úsilie spraviť v tom štáte. Potom zase opačný príklad je, že nepoďme optimalizovať pre občanov, čo sa politicky ťažšie predáva, lebo vieš, že no. ve, veľa, veľa roboty je v interných procesoch. Hej, že... Máš aj viacero zákazníkov, koľko no, to takto áno, poviem, a tie občania sú veľmi dôležitá časť. No hlavne čas politicky, tam... vieš, že to vieš predať ale ako neviem si úplne predstaviť Remišovu, že by tam prišla a povedala, že viete čo, tuto sme urobili nový systém interný a už to nestojí milión, ale 100 tisíc, ale vy z toho vlastne nič nebudete mať, lebo uh, tie peniaze sa použijú inde. Hej, čiže to sa politicky podľa mňa ťažšie predáva, že tuto sa narodí dieťa a matka nemusí chodiť na úrady. Hej? A pritom, akože, keď si to premeníš na peniaze, tak možno tie interné procesy dávajú väčší zmysel sa im venovať. Hej. Čiže tam oni zase bojujú trošku ináč či v tomto ale že, aby som sa teda nevyhybal tej otázke, tak vieme, že v Anglicku aj v Amerike proste tam vedeli za rok alebo niekoľko, akože, myslím, že, myslím, že oni mali také, že, že, 10 akože, exemplárnych služieb spraviť za rok. takých ale že veľkých, že nie, že služba, že podanie, ale že naozaj, že veľká vec. A, a myslím, že to dali. Hej, že, že mali nejaký tím, samozrejme nerobil jeden tím tých 12 vecí, ale ale že za rok proste vedeli spraviť toho relatívne veľa. Hej, že, že, u nás, keď si zoberieš, myslím, že toto, tú optimalizáciu procesu, toho, to, narodenie dieťaťa, myslím, že to trvalo dva roky, kým to spravili. Čo je podľa mňa, že keďže do toho je zamontovaná legislatíva, úpravy, musí sa to hlasovať, nevieš, ak to dopadne, optimalizácia za starých legacy systémov, nanos, navození vendory tam, ja poznám také prípady, že museli proste typka čo to robil pred 20 rokmi, proste nájsť, nice, lebo to nikto nepoznal, hej? že to ani tá firma, čo to vlastne saportovala, tak oni to mali, odrážali všetky, všetky change requesty s tým, že nemáme čas, neviem čo, ale, ale realita bola tá, že proste nemali typka, čo to vedel robiť. Hej? Čiže, čiže hm, toto, toto sa ti tam deje. Čiže uh, myslím si, že keď máš ako keby dobre nastavenú, že, že toto ideme robiť, že to je priorita, tak to vieš urobiť rýchlo a musíš mať ale aj ten politický akože backing. Preto ja hovorím, že keď si mám vybrať medzi uh, uh, nekompetentným politikom, ktorý má politický výtlak a má dobrý odborný tím, a kompetentným politikom, ktorý tomu rozumie tej téme, aj vie, čo má robiť, ale nemá žiadny politický výtlak, tak ja si vyberiem toho nekompetentného. No jasné, lebo však vieš, politický výtlak znamená moc a keď nemáš moc, tak nevieš nič menej nič ja no Tuto, On tomu rozumie, stane sa mu to isté, čo proste odborníkmi, ktorí došli tam a mysleli jasné. si, že mám super nápady, viem, ako to urobiť prišiel prvý politik a povedal mu, že nie. No a skončil si, hej. Čiže... čiže... Ako vidíš ty... Teraz ho to napadlo, nebol som to pripravené. Uh, ale je to dobrá téma, už sa bavíme riadne dlho, to bude ešte najdlhší podkaz A potom poslednú otázku na teba okrem tejto, alebo viem, že aj tvoja a moja obľúbená. Ako ty vidíš online voľby? Aha. Budú v tomto volebnom období, budeme o dva roky hlasovať uh, a voliť online? Uh, ja dúfam, že nie hej, ale teda je to, je to moja obľúbená téma preto, lebo podľa mňa, že, že krásne vie ukazovať, že, že ja keď som sa za, na začiatku akože začal do toho, že, že montovať, že, že veď keď som sa začal pozerať, že čo ten blockchain vlastne je, tak jeden z tých use case bol voľby. Vyriešime voľby blockchainom. A, a niektorí sa tvária, že vlastne blockchain to vyriešil tie voľby, ale akože voľby, keď sa tomu návzajú, že seriózne začneš venovať a pozrieš sa, že čo rieši akože lebo to není, že teraz sme sa zobudili. Hej. Voľby sú tu koľko? To sú akože stáročí a tu máme voľby a IT tu máme už neviem, 100 rokov alebo tak. Čiže to už akože na nieč, niekto by sa asi mohol tým zaoberať a zistiť, že naozaj že tomu sa že dekády venujú normálne, že vedecké, seriózne výskumní akože týmy, ktorí majú akože aj seriózne veľa peňazí na to, aby niečo vymysleli. No a oni ako keby tento problém má tú vlastnosť, že čím dlhšie sa do ňoho zabáraš, tak tým väčšie prúsery tam nájdeš. Že na začiatku to vyzerá tak, že no veď ja mám občiansky, tam mám podpis, podpíšem a vybavené. No a potom ti niekto povie, že počuj, no ale že to má byť anonimné. A že ty keď to podpíšeš, tak to je všetko len nie anonimné. No tak budeme vydávať také karty, čo tam nebude vedieť, že, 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 že kto to je. A ty povieš, že no ale kto bude vydávať tie karty? čo keď nejaký Putin vydá 30 tisíc kariet na Slovensku, nejako sa mu to podarí, podpíše, proste nie, že vyže, podplatí tam proste tú firmu, čo to vydáva, veď to, nie, to nebude robiť štátny úrad, Ak to podplatí, nájde tam diery, dieru, a to je ako, že, to není, že hacker, že e-shopik ti niekto vy, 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 vykucha, to je, že si kúpiš Slovensko, že kúpiš, si, že, kúpiš Slovensko, hej? že normálne, že celé Slovensko, aj s chlpami so všetkým si kúpiš Slovensko. Čo je akože trošku iná motivácia, ako vyhrať proste okresný prebor niekde, hej, takýto. Čiže no a, a potom príde, príde taká ako keby, že počuj, že, počuže, že, že no a ona okrem toho, teda, že, že to má byť anonymné a má to byť nesfalšovateľné, a, a tak by ešte bolo fajn, aby, aby vlastne niekto sa nevedel donúčiť voliť, ako chce čo sa on, online robí akože veľmi ťažko. Hej. v Estonsku to majú napríklad tak riešené, že volíš 7 dní a môžeš to zmeniť x krát, 3 no, hej, alebo zo pár len, krát. Ako keby, uh, ale hej, môže si ťa počkať. Môžu a keď si ťa počkať, zoberú ti ten občianský. Alebo áno, hoci čo vieš, akože tamto ako keby... Á, á, môžeme aj prejsť k stancu, lebo vždy príde som, tento argument. Áno, áno že, áno, že áno, byť, preto, preto som, som ho to preto vyriešili, preto hej, že tak, si vymýšľame koleso. Hej, no ale ako keby, potom tu máš ešte také tie veci, že že napríklad uh, v Nemecku, myslím, že Ústavný súd rozhodol v nejakej iné veci, že, že teda pokiaľ to nevie pochopiť akože bežný človek, a je zadefinované, čo znamená bežný človek, že nejaké vzdelanie a tak, tak to vlastne nemôže ako keby byť, byť, byť spravené. Potom, uh, uh, čiže, čiže tam vlastne pokiaľ, že keby si ty teraz mal povedať, že jak funguje iPhone, že jak to tam nemáš šancu. Ja nemám šancu, nikto nemá šancu, podľa mňa ani v Apple jedného človeka by si nenašiel, ktorý by ti to vysvetlil. Čiže papier, cero, papier, pero, obalka, krabica, vidíš tam kamošov, susedov, ktorí to strážia, je to zaplombované, rozumieš tomu, poznáme proste postaročia tie útoky, čo sa robia na fyzické voľby, vieme to, hej? Že, že čo tam treba. A ďalšia vec je to, že, že, keď sa zamyslíš zase nie, že riešime online voľby, ale že čo to vlastne, že prečo? Hej, že prečo chceme online voľby? Že čo od toho čakáš? Hej, že, že bude vyššia účasť? To čakajú, ale nebýva vôbec práve. No presne, že, že, že ukáž mi v ja ti ukážem graf Vestonska, že, že jak majú účasť a to sú takéto zuby. Ja. Hej. to ináč, skôr a že ti do toho... a že, že, ukáž mi, že kde, Hej. kde začali online voľby. Ida, sorry, že ti do toho skáčam, ale presne to, toto je veľmi dobrý argument, ak sme tu riešili s blockchainom, bitcoin, že aký ten problém je nad tým, a toto bolo to isté, že chceme online, že ľudia nechodia voliť, lebo chceli by online a vtedy budú. Ale pritom to, čo ovplyvňuje tú časť, je proste, že téma tých volieb, nejaká polarizácia, nejaký konflikt, niečo, čo tí ľudia chcú oveľa viac, ako ten nástroj, že či máš voľby 3 dní, či máš 2 dní, presne takto, hej. A to je to ďalšie také myslené, že ak si ľudia myslia, že tie technológie ťa veľakrát, že zachránia, niečo iné ti zmenia, ale ten problém je častokrát akože nad tým, Skočme ešte rýchlo k tomu Estonsku, jak sú teraz oni na tom, lebo ja keď som tam bol pred 3-4 rokmi, oni to mali tieto voľby, hovorili mi aj vysvetlo, jak to sa funguje, a keď som sa tam s nejakými kamošmi krčme bavil, tak boli, že jasno, bol som voliť normálne, že onlineovo. Myslím, že tam mla väčšinou mladí to, to volili, aj nejakých 30%. Kde si som zachytil, že oni tiež od toho nejak ustupujú, alebo neviem, vieš ty nejaký akože update, alebo čo si chcel k tomu Estonsku povedať? No ešte k Estonsku bolo vlastne to, že, že teda pri Estonsku si treba strašne dávať bacha, lebo oni majú brutálne dobrý marketing. A je, čiže keď oni hovoria o voľbách, oni ti budú ukazovať graf, že jak im vstúpa účasť online voľbách. Že, že voči, voči papierovým voľbám. A to sa naozaj deje, ale keď si pozrieš reálnu účasť, tak to sú proste také zuby, že, že vlastne ja ak, si chcela, adopcia, ak, adopcia. ak si chcel dosiahnuť že vyššiu účasť, tak sa to nestalo ale ako ani to sa nedá posúdiť, lebo ty nevieš povedať, že OK, keby sme to nezavedili, mohlo by to bolo nižšie, aj? Čiže vlastne sa nevie, že, že čo, to je, čo to je. Je pravda, že mladí to, to volia viac, lebo je to praktickejšie, ako sa niekde trepať. Môj protiargument je, že keď nevieš za dva raz za tri alebo štyri roky alebo za dva roky dvihnúť zadok a ísť do najbližšej školy tam hodiť obálku, no tak... Dobre, ale že teda argument, ja napríklad, na argument z toho tej nebezpečnosti tých volieb, však Estons, Estonci sú aj veľmi blízko, však Ruska, oni aj v jedna z čas, prečo majú takéto vlastne dobré IT, bolo aj kvôli strachu z Ruska a že kopec ďalších vecí tam historických bolo. A toto sa prečo ešte nestalo? že tie ich elektronické voľby neboli nejak strašne napadnuté, zneužité, nie sú anonymné. Vieš tie argumenty, čo si ty hej, hovoril? Hej, hej, uh... Zaprvé neviem, či sa to nestalo. Hej, že, že Možno sa to stalo tak dobre, že sa ešte na to nedošlo. Ale teda podľa tej situácie u nich vyzerá, že, že teda si to trúfli a nestalo sa to zatiaľ. Čiže oni idú, ako vieš, to máš v bezpečnosti, je to vždy tak, že tu máš riziko a teda zváž si, že či ti to za to stojí. Hej. A Estonci a, si povedali, že my urobíme tie národné voľby a vieme o tých rizikách, čo sa tam môžu udieť. A stojí nám to za to, hej. Uh, ďalší, ktorí toto skúšali, boli Švajčeri. Jeden kanton, nie iba akože celý. Ale, a oni to podľa mňa teda mali prepracované oveľa viacej, lepšie ako Estonci, už len akože na tej teoretickej báze. Ale stala sa im taká vec, že myslím, že dva roky dozadu, teraz neviem, pamätám si presne tie dátumy, nejaká výskumnička z Austrálie tam našla normy, že... ale že brutálnu dieru, takú, že akože fundamentálnu v, v Že by si ich vedel ovplyvňovať celú... Nie, nie, akože bol tam normálne, že v tej, v tom vzorci <kýk> bol normálne, Že sa prepočítavalo. Že, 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 nie, nie, že, že proste bola tam diera v tom, že vedel si možno zistiť, keby si, myslím, že to bolo tak, že vedel by si zistiť, keby si sa k niečomu dostal, že kto jak hlasoval. Takže nebolo to v tejto časti bezpečné a, a na to vlastne uh, ten kantón povedal, že, že stopujeme to proste na dva roky alebo nakoľko a potom sa urobí akože, nov, nové uh, hodnotenie, že teda, či je to OK alebo není to OK, ale zase vieš, akože v Švajčiarsku máš úplne inú kultúru toho valenia a, a všetkého, čiže ja neviem o tom, u nás, že... Keď, u nás, keď počúvaš tie príhody a to sú také príjemné, že už iba tie finančné systémy, si tam tie firmy nejaké backdory nakodili, aby vedeli, že keď vy, dáš vyhľadávať nejakého oligarchu, tak mu príde notifikácia, alebo to kodili firmy tých oligarchov, to dávam fakt do úvodzovky, že nemám to nejak overené, že to sú len také reči, čo si aj každý môže vymyslieť, alebo domyslieť, že je taká nejaká pravdepodobnosť toho. Takže tiež by si pri tomto volebnom systéme asi mal takéto pochybnosti. Dobre. Strašne dobre som mi s tebou rozpráva, a už sa mi chce ísť aj na vecko pomaly. <laughs> Vidím, že aj tebe. Ja už sa tiež krútim. A, tak to uzavrieme, to poslednou otázkou. Povedal si, že nejakú dobrú knihu a chceš odporučiť, tak a, daj tú dobrú knihu. No, mám dve, mám dve dobre knižky. Ja teda strašne málo čítam, lebo nemám teraz ako keby čas na nič iné, len uh, keď prídem z roboty, tak tak už uh, neriešim nič iné, ale musím si na to nájsť čas, lebo dá sa to namiesto uh, seriálu alebo čo čítať. A ja teda čítam hlavne technické knihy, Hej, čiže nejaké také eposy a, a sci-fi, ja to vôbec, vôbec nečítam. To bolo naposledy, čo som čítal, podľa mňa, že povinné čítanie, nejaké takéto. A, ale, ale dve veci v poslednej dobe, uh, čo som čítal, ma strašne zaujali. Uh, no v poslednej dobe je u mňa, že rok a, a viac dozadu. A, a jedna je, a volá sa, že Robert Axelrod a on robil, že Evolution of Cooperation. A, a to je vlastne ako keby, to ani nie je úplne, že knižka, to je skôr taký súbor a, m, takých poloakademických článkov, ale takých, že bežný človek trošku čo vie prečítať, a, trošku ako, že musíš rozumieť matematike, ale, ale je to také veľmi prístupné. Že, a on hovorí vlastne o tom, že, že, že ako je možné, že vo svete, kde vlastne všetci by sme mali byť cepci a oplatí sa nám byť cepcami, uh, spolupracujeme. A toto bol akože normálne, že teoretický problém, volá sa to väzenská dilema a dlho si s tým proste lámali všetci hlavu, že jak je možné, že keď máš takto nastavený problém, ktorý je realistický aj v reálnom svete, tak vznikne spolupráce. aj keď vlastne žiadnej strane sa to len tak neoplatí. A on tam vlastne našiel spôsob, že prečo je to tak. Sú tam úplne že krásne príklady zo života a sú tam aj príklady ja neviem, že z druhej svetovej vojny, že, že vznikali tam také veci, že, že, že boli zákopy dvaja a vlastne žiadny z tých vojakov nechcel zomrieť, čiže oni si dohodli vlastne úplne, že bez toho, aby sa komunikovali, si vlastne dohodli, že v nejakú dobu vyhaďu všetky tie granáty, to tam vybuchne a všetci vedeli, že v tom čase sa tam nechodí, hej, a, a samozrejme, že potom, akože sa to nepáčilo tým generálom, tak začali ako keby svičovať tých ľudí, aby, aby sa to nedialo, ale takéto akože perfektné príklady sú tam a nájdeš akože tých paralelov. Ja, že, že to je vynikajúca kniha podľa mňa a, a potom taká viac praktická, toto je skôr taká, že že keď sa bavíš s libertariánmi, tak uh, toto je taký pekný príklad im povedať, že no to nemáte úplne domyslené, chalani. Uh, a, a potom ako keby druhá super, super knižka je k tomu aj video, potom ti môžem poslať link. Uh, volá sa, že Simon Wardley. Je to uh, angličan, taký typek, strašne vtipný. Uh, a má také asi intro video, asi 40 minútové, ale fakt, že ti to ubehne, stojí to za to si to pozrieť. A on rozbiehal aj v anglickú štátne ITčko. Uh, rozbiehal Ubuntu, stratégiu pre Ubuntu, keď vlastne oni prevalcovali celý trh vlastne serverovi, uh, tak on to vlastne robil a on prišiel na taký spôsob, ako vlastne písať stratégie, ale taký veľmi akože štrukturovaný spôsob a on práve hovorí aj o tom, že, že proste, že není proste vodopád zlý a agil dobrý a není to ani naopak, ale proste na každú vec, na každý projekt, ktorý má nejaké charakteristiky, sa ti hodí toto. A, a, on má takú akože metodiku, volá sa to, že Vardliho mapovanie. A vieš si tak nakresliť, proste rozobrať nejaký problém na šrobiky a povedať, že OK, tak toto musíme riešiť takto, toto sa nám k tomuto špecku nikdy v živote nenapíšeme, lebo to je proste nejasné. A tým pádom napríklad z toho tie je zrejme, že no na to, keďže na to nenapíšeš špecku, no tak na to potrebuješ agilný tým, ktorý bude robiť agilne. Keďže toto tu je jasná vec, ja neviem, že robíme schodisko, tak príde typek zamera a už ideme, proste bum bum. Hej, čiže takto on to vie rozdeliť, no a, a presne takto oni vlastne v Anglicku k tomuto pristupovali, aj v Ubuntu aj tak. A potom ukazuje ako keby stratégie, že, že teda ako sa to hýbe v čase a na čo si musíš dať bacha a čo sú nejaké vzory, že čo, čo sa tam udeje. A toto, jednak to video a ono potom k tomu knižku, ktoré normálne free, je to tak čítanie, podľa mňa, že na, na víkend celý, hej, že, ale, ale, fakt to stojí za to. A potom už, keď uvidíš niekedy nejakú stratégiu, takú vieš, od také tej veľkej štvorky, tak sa budeš len smiať, lebo proste vidíš, to je proste jedna z tých kníh, ktorá ťa prosunie z nuly na jedna a už proste vidíš tie diery. Už ich vidíš všade a už, už je to smiešne, vieš, a už vieš tie rýpavé otázky. Ja to napríklad používam aj, aj na úradoch teraz, že proste ti to otvorí ten vesmír a vidíš to tam, ten model, a samozrejme, je to model, nie vždy to funguje, ale presne ti to povie, že počúvajte, že a, a prečo toto vlastne chcete akože robiť? A teraz, teraz si povedal, že naj, najlepšia ripová otázka, keď ja vidím vždy nejaké stratégie, je, že sa spýtal, že prečo? Že čo riešite vlastne týmto? Že pre, a to vidíš normálne, a to aj medzi podnikateľmi, majiteľmi firiem, ktoré sa aj vybudovali, však aj, tak a nemyslím v tom filozofickom zmysle, že prečo to robíš, ale že čo tým chceš dosiahnuť a tak to vidíš znamená, že taký pohľad slepý, že vlastne aha, že ja to neviem, mám, nemám to zinternalizované, nejak som čo si, asi pre, čo si potreboval urobiť a ja neviem, a zrazu čo si vzniklo a vôbec nevedia, že čo tým chcú ako keby dosiahnuť. Dúfam, že my sme vedeli, čo sme chceli dosiahnuť týmto podcastom, ale super, že sa bavili. A aj to bolo veľmi, veľmi, dlhé a dúfam, že to tu niekto dopočúva. Pozrite si to schválne. Väčšinou majú tie podcasty 50% dopočúvanosť, tak si kúknem, koľko budú mať po tomto dvoch hodinkách. A... Musím poslať linku do stredu toho podcastu. Aby... Tak, tak, budem tam robiť nejaké prehody. Dobre, díky, môžem, že si došiel, bolo to úplne super. Pohode, díky. Ďalšiu časť máme u konca, som veľmi rád, že ste dopočúvali až sem a znamená to asi, že sa vám ten podcast páčil. Ak vás podcast zaujal, budem rád, keď ho ohodnotíte na tých platformách, kde ho počúvate, pomôže to jeho vzdielaniu. A pokiaľ by ste chceli podobné informácie o podcaste alebo o typoch, ktoré zazneli aj tu, dostávať ich aj do svojho mailu, tak sa prihlásite do newslettera na truban.sk. Ja tam párkrát za mesiac pošlem svoje tipy a triky na nové časti alebo na veci, na ktoré som natrafil a ktoré ma inšpirovali. Ďakujem moc ešte raz, teším sa na ďalšiu časť. Verím, že aj vy. Díky moc.